Ja, že wow, tie aké milé, vieš, opäť to spravilo deň, že toto... No kto by ti to povedal u nás? No nemám pocit, že sme tejto téme veľmi otvorení na Slovensku. Že som začala rozprávať, vieš, ľuďom naokolo, že toto sa deje. A potom som veľmi rýchlo pochopila, že oni to vlastne majú úplne v zadku. Na pozitivite, že toto nemusí byť posledná pandémia, ktorou si prechádzame. Ty by si asi tiež nedokázala žiť s partnerom, ktorý verí na to, že napríklad domáce násilie je v poriadku. Prečo zmena názoru znamená pokrytectvo, Kurník Šope? Možno v 31-tke zrazu budem chcieť dieťa a teraz budem pokrytec za to, že moje hormóny teraz, alebo vtedy mi nehovorili, že chcem a teraz zrazu chcem, že... To je, že podľa seba súdim teba. Že čomu sa vlastne venujem, tak čo ja mám povedať? Vieš, že ja som na to fucking proud, keď sa rozprávam s tebou alebo s niekým, kto sa tomu rozumie. Ja som veľmi rada, že môžem robiť to, čo ma baví a v čom vidím zmysel. Ja už nahrávam, lebo všetky ja to tak zapnem a nahrávam. Nemám nejaký úvod nikdy. Ešte stále teraz akurát som si zapla ten náš podcast, ktorý vyšiel približne pred pol rokom a presne som tam hovorila, že nikdy neviem, že či mám zdraviť tých sledujúcich a posluchačov alebo nie, lebo je to také zvláštne, lebo nikdy neviem, kedy zapnem vlastne to nahrávanie, alebo že odkiaľ to strihnem. A teraz, keď natáčame vlastne cez videokoly, tak je to ešte zvláštnejšie, lebo nemáš tu tie tri kamery proste, na ktoré môžeš rozprávať, ale bavíme sa iba my dve. No aby som to uviedla na pravú mieru, tak Peťka je slušná a už ma pozdravila, keď sme začali tento kol. Áno. Je všetko v poriadku. No, pozerala som, teda zapla som si ten náš podcast a celkom ma prekvapilo, že to bolo pred pol rokom, že píše mi to na YouTube, neviem kedy presne, ale napísalo mi to tam, že 6 months ago. A... Ale čo sa ti zdá, že to bolo dávnejšie, alebo že to bolo len včera? No, v ohľade na to, že si tam sedíme proste bez rúšok a úplne tak voľne, tak mi to prípada, že to muselo byť strašne dávno. Mhm. A zároveň sa mi zdá úplne neuveriteľné, že za toho pol roka sa to vlastne ako keby tak strašne zmenila tá situácia, že teraz je to nepredstaviteľné. Áno, my sme nahrávali v tom období, kedy to bolo tuším cez leto, čiže to bolo trošku uvoľnenejšie. No, oproti dnešku je to bolo mega uvoľnené. Hej, ja mám pocit, že to veľmi pomaly plynie. Ale zároveň, jak sa veľa ľudí sťažuje, že sú doma, tak musím povedať, že si sa cítim vine, keď to hovorím, ale som iná. Mne to až tak veľmi nevadí. Že tým, že tam celú robotu riešim online, aj som vždy riešila, tak pre mňa sa toho až tak veľmi nezmenilo, musím povedať. Toto som hovorila aj ja, hlavne počas tej prvej vlny, respektíve mne to strašne vyhovovalo, že sme boli doma. Ale už je to niekedy teraz také, že už mi to začínali z námozok trochu. Už je to dlho. Hej, že už je to fakt taký stereotyp, až príliš. A ja mám teda veľmi rada stereotypy, sa musím priznať. Ale už je to niekedy také, že... Ako náhle mám pocit, že ma to brzdí v práci. A teraz v decembri som vlastne veľmi výnimočne nahrávala dva podcasty priamo v štúdiu. Pomedzi všetky tie, čo nahrávam takto. Tak som si uvedomila, ako strašne mi to chýba. Mne chýba sa ísť napríklad, že iba nájsť s kamoškami do reštaurácie. Mm-hmm. Že keď budem v tom momente, že toto sa stane, tak si poviem, že už je dobré. No. Napríklad, jak som si myslela, že mi bude chýbať cestovať, lebo vždy sme chodili, že cez leto niekam na dovolenku, tak s tým som taká, že v pohode, že ani to lietanie mi veľmi nechýba, tým, že som sa teraz vrátila vlastne po 4 rokoch z Amsterdamu. A tam som často lietala, keďže som mala každé 2 mesiace prázdniny a vždy som šla domov. Tak som celkom rada, že teraz nemusím nikam letieť. Ale zároveň išla by som už len do Tatier napríklad, alebo niekam sa tiež nedá. Hej. Ale tak, no, hádam svetlo na konci tunela, že sa dáme zaočkovať. Akorát dneska som o tom počúvala rôzne, teda podcast a rôzne názory na to a bola som taká, že najprv som sa tak tešila, že vlastne na jar a v lete to budeme mať všetci za sebou, ale asi nie. Akože keď počúvam o tom vlastne, že vyše 60% vakcín vlastne, ktoré sme mali dostať, pravdepodobne ani nedostaneme od tej jednej konkrétnej firmy, tak som úplne taká, že čo?
Ešte som čítala ten článok, možno ste videla, som to zdieľala na Instagrame od National Geographic, že vlastne pandémia to s nami bude navždy. Tak som bola taká, že yes. Ja som sa ťa, keď už si spomínala ten Amsterdam, tak keď som vlastne tak včera rozmýšľala nad tým podcastom, tak som si hovorila, že chcem tentokrát riešiť také ani niečo osobnejšie témy, ale proste také iné témy ako tú nosnú tému, ktorú sme riešili vlastne minule. A čo je vlastne tvoja nosná téma aj na sociálnych sieťach. A presne ma tak napadlo, že vlastne ty si 4 roky žila v zahraničí, že čo bol pre teba taký najväčší šok po tom, čo si sa vrátila nastalo na Slovensko? Že bolo niečo také, čo ťa tak možno ešte stále, že ťa tak dokáže vyviesť niekedy z miery v porovnaní s tým, ako to bolo, keď si žila v Amsterdame? Tak ja som už o 14 takto cestovala, že som vlastne mala študijný plán individuálny na strednej škole, čiže som bola vždy, že 2 mesiace v zahraničí a 2 mesiace v škole. Takže mne vtedy prišlo, že je byť niekde inde je pre mňa vlastne úplne normálne, ale bol to rozdiel, keď niekde si len na 2 mesiace a vieš, že sa to obdobie skončí a potom ideš domov. A ja som sa cestovala vďaka modelingu a to boli, že 2 mesiace party time, lebo si tam mala ľudí, čo robili to isté ako tí, čo sa zaujímali o podobné veci a všetci vlastne tam prišli z nejakých iných krajín do tej krajiny za prácou, čiže všetci boli kvázi tam neboli doma, čiže sme sa spájali a vieš, že mali sme rôzne večierky a bolo plno srandy. A potom, ako som išla na školu, tak som si predstavovala, že to bude presne to isté. Mm-hmm. Ale keď tam 4 roky, tak to už je taký ten bežný život a hlavne aj tá vysoká škola bola viac taký bežnejší život, ako to, keď bolo niekam cestovať s modelingom. Takže to až toľko srandy nebolo, hlavne preto, lebo moja škola bola časovo veľmi náročná a to tak, že aj víkendy, aj všetko, čiže som tam naozaj nemala voľný čas na to, aby som napríklad niekam chodila. Dajme tomu, že s kamošmi von alebo na party. Takže stále to bolo len tá škola dookola a rozmýšľam, že čo bol taký ten šok. No hlavne, keď som sa vždy vrátila na tie prázdniny z Amsterdam po tých 2 mesiacoch, tak prvé, čo som si vždy všimla, to nemyslím, akože vyznie to hrozne, ale vždy, keď som videla Bratislavu, v akom je stave oproti, lebo to je taký ten šok, to ani nechceš vnímať, ale vnímaš, lebo v Amsterdame vieš, že všetko nejak funguje, že zastávky električiek sú nepopísané a v celistvom stave bez rozbitých stiel. Metro je pekne zariadené, ja neviem, stoličky alebo teda kreslá v električke a v autobusoch sú v takom stave, že sa ti nemusí. A poprieš do Bratislavy a po pár dňoch si zvykneš, že však vyrastala som tam, tak poznám to metro. Ale zrazu vidíš v centre mesta polorozpadnutú budovu, Slovenskú národnú galériu, ktorá je v takom istom stave, už sa prehráva proste 10 rokov. Potom vidíš polorozpadnutú zástavku a potegované budovy a chvíľku sa cítiš, jak na Luniku 9. Mm-hmm. A potom po tých 3-4 dňoch už to prestaneš všímať. Alebo vieš čo, ten billboardový smog, to vôbec nie je. Tam napríklad ani nevieš, že sa koná nejaký obrovský koncert. Tam aj keby vyšla Beyoncé a hoci kto iný, však tam sú veľké koncerty, tak to neuvidíš odpropagované na ulici. To si musíš vyhľadať v nejakej facebookovej skupine, tam billboardy, akože sú tam nejaké tie city lights, ale to sú väčšinou na električkových zastávkach, že ja neviem, na parfémy alebo na nejaké TV shows, ale inak tam vôbec nemáš také billboardy ako u nás, že u nás to je fakt billboard za billboardom. Hej, no. To som si tiež uvedomila. Ona asi vtedy, keď sa to tak riešilo, neviem, že či to bolo pred nejakými, akože keď sa volil primátor alebo niekto, viem, že vtedy sa tak otvorila tá téma. Vtedy som sa tak uvedomila, alebo čo je taká tá jedna fotka, keď ideš vlastne do Tatier a namiesto výhľadu na Tatry máš výhľad na... A najhoršie, že ešte sú to proste tie ksichty tých politikov na tých billboardoch, vieš, že... No a toto tiež nemáš v Holandsku. Akože, dobre, ja hovorím, že v Holandsku, ale tak keď hovorím, že Holandsko, tak myslím tým Amsterdam. Mm-hmm. Lebo Amsterdam je veľmi iný od ďalších miest Holandsko, ale tak teda referujem k mestu, kde som strávila najviac času. Ale, hej, ale nepamätám si to ani... my sme boli v Groningene a tam si tiež nepamätám, že by
Akože je to tiež úplne iné ako tu. Mm. Také čisté a upravené a neviem, že... A tiež som to nevnímala, až kým nevidíš ten rozdiel, lebo si na niečo zrazu zvyknutá. A potom prídeš niekde a zrazu ti to tam nesedí, že toto tu robí. To tam nebolo a vyzeralo to o mnoho lepšie vlastne bez toho. Ja som si nedávno uvedomila takto, že čo je pre mňa taký obrovský rozdiel. A bolo to, keď my máme vlastne v Berlíne byt a ja tam mám takú správcovskú spoločnosť, ktorá sa mi stará vlastne o to, že to prenajímame a tak. A nemám s tým proste nič, neriešim. Občas dostiem nejaký e-mail a teraz si potrebovali zavolať. Tak sme si zavolali a ten telefonát ma normálne, mnou to až otriaslo, že akú pozitívnu energiu to vo mne zanechalo a to bolo v podstate úplne, že obyčajné byrokratické riešenie niečoho. Mm-hmm. Ale bolo to tak príjemné. A že počula si vlastne, že ten človek, s ktorým sa rozprávaš, že neotravuješ ho, jeho práca ho neotravuje. Vieš, že taký elán v tom ako keby riešení tých bežných pracovných vecí pre toho človeka a presne sa to aj na mňa hneď prenieslo a mala som takú dobrú náladu z toho a potom som si tak uvedomila, že ty kokos, že vážne, že toto je pre mňa jeden z tých najväčších rozdielov, že tam ideš do trafiky a nemáš z toho človeka pocit, že ho ty otravuješ a jeho práca ho otravuje, ale že vyslovene, že ako keby si užíva ten kontakt s tebou a ja som to tiež tak presne mala, že vždy ako keby som si vlastne užívala ten kontakt s tými inými ľuďmi. Zatiaľ, čo tu sa každému kontaktu stránim a keď mám telefonovať ohľadom nejakej akože banka alebo paušal alebo niečo, tak ja Nedávam to. Úplne presne toto isté, aj že v Holandsku je veľa takých akože kaviarní, tam moc akože reštaurácie človek nehľadá, lebo tam nie sú moc dobré, ale je tam veľa takých kaviarní, kde si môže dať kávu, hej, alebo koláč, alebo niečo. A tam to je vždy obsadené. Tam aj miestni ľudia stále idú von a vyhľadávajú ten sociálny kontakt. Mm-hmm. Teraz počas korony. Ale možno aj počas korony, lebo tam, keď bola prvá vlna, tak tam nikto si nič nevšimol, že by sa niečo dialo. Mm-hmm. Tam my dvaja sme panikarili s rúškami, keď sme si všetko vyzliekli, dali sme to na balkón, na slnko, vieš, aby sa to všetko dezinfikovalo. Ale hej, presne ako hovoríš, ale tak tam majú minimálku, vieš, okolo 1500 €, čiže chápem, že aj tie financie im dovolujú žiť trošku iný život. Mm-hmm. Ale sú takí iní. Napríklad aj keď ja som sa odhlasovala zo všetkých úradov na konci, keď sme odchádzali z Holandska, tak úplne si pamätám, jak ten týpek, čo tam bol na druhej strane linky, bol veľmi príjemný poprvé, ale to vždycky, keď si takto niekde volala u nás. Mm-hmm. Tam milí ľudí veľakrát. No. A úplne si pamätám, ako mi na konci povedal, som sa hovorila, že odchádzam, že prečo bla bla, a on mi povedal, že hope you will come back soon, akože dúfam, že sa čoskoro vrátite. A ja, že wow, to je aké milé, vieš, že mi to spravilo deň, že toto, no kto by ti to povedal u nás? No jasné, tak tu ťa nechcú, keď si cudzinec, tak, tak no. To ťa vyháňajú preč. No, takže... Nemáš pravdu, vidíš z takéhoto uhlu. Akože niekedy som si uvedomila, hlavne v potravinách, ale hej, nenapadlo mi to spomenúť, takže good point. Už v súvislosti s tou politikou, vlastne teraz, keď sme sa bavili o tých billboardoch s politikmi, aj o tých, o tom primátorovi a tak, tak vlastne vy ste sa v rámci tej petície Klímate potrebuje, dostali vlastne do kontaktu s politikmi. Mňa by veľmi zaujímalo, že ako to vnímaš, že aký máš z toho pocit. Mala si skôr pocit, že sú tomu tak celkovo otvorení, alebo si mala skôr pocit, že vám tak občas kladú nejaké polena pod nohy? No nemám pocit, že sme tejto téme veľmi otvorení na Slovensku. Že myslím si, že aj keby sme, táto petícia má viac akože výhod, že prvou je teda tá samotná, tie požiadavky, ktoré máme my, že to pôjde do pléna a bude sa o tom rokovať, ale takisto, čo boli teraz to stretnutie v Bruseli, tak zrazu Slovensko malo vyššie ambície na zníženie tej uhlíkovej
na zníženie emisí, ako malo predtým. Čiže myslím si, že do veľkej miery aj tá petícia vyvolala v tých poslancoch istý tlak, kedy pochopili, že verejnosť má záujem túto tému riešiť. A my sme vlastne tie hlasy, 127 tisíc hlasov vyzbrali za mesiac. A je to klíma. Čiže myslím si, že to je skvelé, že toto bola najväčšia online petícia v histórii celého Slovenska. A že je to takto symbolicky o tej klíme, tak si myslím, že je to krásne. A to nie je len, že by si politici neuvedomovali tú naliehavosť tejto otázky, ale myslím si, že aj verejnosť stále... Uspávam ťa. Nie. Ja mám za sebou také noci, že katastrofa. Už sa mi ťažko spí s tým bruchom. Moje dieťa má také zvláštne veci, že ona keď sa v noci zobudí, tak ma chytá. Akože dotýka sa mi tváre a uši a ja nedokážem pritom pokojne, proste mňa to zobudí. Ja neviem pritom spať, keď ma niekto a som úplne taká, že kedy sa vyspím. No, kedy? Neviem, lebo keď budeš mať druhé babičko. Tiež to ešte asi dlho nepríde. No ale čo som hovorila, a že že ešte aj u nás, že celkovo ľudia si podľa mňa neuvedomujú, že tá situácia je taká vážna, aká je. Že aj keď si čítaš tie komentáre, čo nehovorím teda, že Facebook je vzorka ľudí, ktorí zastupujú Slovensko. Dúfam, že nie. Tak ľudia si nespájajú tie súvislosti. Vieš, že bavíme sa o tom, že topia sa ľadovce, zdvíha sa hladina vody a všetko znie tak, že niekde sa to deje a nenavezuje to na seba. Ale tu sa fakt bavíme o takej kríze, ktorú sme nezažili a buď to budeme riešiť najbližších 9 rokov, alebo potom to bude dosť kritické. Vieš, že stále sa to bude zhoršovať a tie riešenia budú sa musieť aplikovať čím rýchlejšie, čiže aj tak to bude to mať čím ďalej, tým viac drastickejší dopad. Aj na tú ekonomiku, keď sa to bude stále odkladať. Ako ty, ako človek, vnímaš to, že nie je o tie témy taký záujem? Lebo pre teba je to akože téma číslo jedna. Že máš niekedy proste frustruje ťa to, alebo ako to prežívaš? A pýtam sa preto, lebo ja som si vlastne presne po tom podcaste s tým Marekom Madrom uvedomila, že vlastne tá moja jedna z tých nosných tém, čo je vlastne duševné zdravie, že ma to fakt sere, že ľudia o tú tému nemajú záujem. Že akože fakt ma to naštvalo. Jedna vec je tá úroveň tých politikov a tak ďalej, že tí sú úplne mimo tej témy a to akože to vidíš aj na tom, jak sa správajú a že proste im duševné zdravie a nejaká starostlivosť o neho akože moc nehovorí. Ale druhá vec je, že tí ľudia, že tým vlastne dáš takto na striebornom podnose hodinu a pol kontentu, ktorý naozaj verím, že každý, kto by si pozrel ten diel, tak by mu to niečo dalo a tí ľudia proste to majú úplne uriti a budú ďalej pindať, jak oni trpia strašne teraz, akí sú nešťastní a aké majú problémy, ale nič nespravia preto, aby si pomohli. Čiže preto ma napadla táto otázka, že ako to ty z tvojho hľadiska vnímaš ohľadom tej tvojej témy? Akože je to téma číslo jedna, že zaujímam sa o to, ale zaujímam sa, že o viacero tém a ja mám pocit, že všetky, aj toto duševné zdravie, že on to všetko so všetkým súvisí. Vieš, aj tiež nebudeš duševne v pohode, keď sa tu budú diať také veci, ako sa diať budú, ak s tým nič nespravíme. A zároveň podľa mňa aj tá klimatická kríza a klimatická úzkosť veľmi súvisí s tým psychickým zdravím a celkovo s psychickou pohodou. A napríklad ešte keď sa vyjadrím v tej psychickej pohode, tak ja som tiež vyrastala v tej generácii. Neviem, či si to tým mala u svojich rodičov, ale u nás to bolo tak, že keď si sa cítil zle, tak čo ty môžeš vedieť o... Vieš, ešte si nezažil skutočné problémy a riešiš hlúposti, však pozri sa, si zdravá. Ja neviem, si zdravá, si
môžeš si cestovať po svete, tak prečo by si sa mala akože cítiť? Nie? Áno, áno, takéto také podhodnocovanie tých pocitov toho človeka, alebo niekto iný sa má horšie. Ako v ich svete, napríklad v mojich rodičov, to bolo tak, že máš problém, tak sa s tým vyrovnaj. Mm-hmm. Že nehľadaj spôsob, ako proste vyrovnaj sa s tým. Že to tak je, ale vieš, že dneska už vieme, že to tak nefunguje, ale to bol taký ten prístup vojenský, že máš problém, tak buď v pohode s tým vyrovnaj. Ale čo sa týka tých klimatických tém, alebo celko tých environmentálnych problémov, tak ja som na začiatku, keď som zistila, že čo všetko sa deje, tak ja som neverila tomu, že keď to niekomu poviem, že ho to nezasiahne tak ako mňa. Mm-hmm. Čiže som začala rozprávať, vieš, ľuďom naokolo, že toto sa deje. A potom som veľmi rýchlo pochopila, že oni to vlastne majú úplne v zadku. Mm-hmm. Že aj to, že im dáš tie informácie, neznamená to, že to začnú riešiť. A veľakrát buď napíšem nejaký príspevok, alebo presne, že nahrám nejaký podcast, alebo niečo. A teraz vidím, že zrovna tá téma, čo je úplne najpodstatnejšia, že ma dajme tomu, že najmenej videní. Vieš? Mm-hmm. Ja opakujem, že pre Boha, že toto keby si si vypočul, že toto stačí, že dajte tomu hodinu. Napríklad, čo sme mali taký podcast o modnom priemysle s Miškom Sabom, tak tam sme fakt za hodinu aj 20 povedali asi, že všetko, čo ti základne stačí o odevnom priemysle a jeho problémoch. Mm-hmm. Že to, keď by si vedel aspoň to, čo je v tom podcaste, že by si to raz vypočul, tak verím tomu, že máš ten základ, s ktorým vieš fungovať. A je to hodina 20 z tvojho života. No ale to je pre niektorých ľudí strašne dlho. To, fú. Ale ešte ja si myslím, že aj 15 minút bolo pre takýchto ľudí. Áno, áno. Presne som to išla povedať, no. Že... Iba, že zároveň chápem, že nie každý má kapacitu riešiť všetko, že to je úplne v pohode. Že dneska tým, že ako spoločnosť fungujeme, že sa navzájom doplňame, tak je úplne ok, že ty budeš riešiť niečo, ja budem riešiť niečo a vieš, že navzájom sa to nejak prepojí. Ale keď niekto nemá záujem počúvať, tak už aj 5, aj 10, aj 15 minút bude veľa a chápem, že on sa nemôže zaujímať o tú tému natoľko, lebo má svoje vlastné problémy, rieši nejaké, má svoje vlastné povolanie, rieši iné témy. Ale preto sa snažím aj ja a aj ty robiť ten výcud z toho, že tak toto je to najdôležitejšie, toto máš na tácke v tej hodine alebo menej ako hodine a toto si vypočuj a budeš v tej téme aspoň vedieť také tie základné veci, ktoré pomôžu no, mňa, že, inému možno v tvojej blízkosti, keď sa zabavíme o tom psychickom zdraví. Mm-hmm. Ale čo sa týka tej klimatickej úzkosti, tak ja to už teraz nejak neprežívam, lebo veľa ľudí hovorí, že šíriš alebo rozprávaš o negatívnych veciach, ale ja len hovorím to, ako tá situácia sa má momentálne. Vieš, že takto to je, toto je realita a stále verím, že v nás nevymeralo to, že my chceme vedieť, aká tá situácia v skutočnosti je. A to nie je, že negatívna informácia, to je proste len fakt, že to je fakt, no. Teraz sme na tom takto. A vždy k tomu prichádza to, že tak čo s tým môžeme robiť, vieš, že stále sú tam tie možné alternatívy a tie riešenia. Ale keď už sa chceme baviť o tej téme, tak mi nedáva zmysel o nej rozprávať bez toho, aby som spomenula ešte ten fakt, že ako to momentálne je tá situácia. A to už nielen pri klíme, ale pri odevnom priemysle, pri odpadovom hospodárstve na Slovensku, je, že úplne pri všetkom. Že, verím, že stále nevymrajú ľudia, ktorí hľadajú tú informáciu. Ktorá je ten málo, je ich strašne málo. Ja som mňa v tomto strašne, akože vyslovene, že šokovalo. A to som mala fakt, že prvýkrát v živote chuť vynadať proste mojim sledovateľom. Strašne ma naštvalo, keď som, mne chodili prísam Bohu, každý týždeň som dostala XY dotazov od CBD. Na čo sa to používa, odkiaľ si to kúpujem, neviem čo, napriek tomu, že som to miliónkrát spomínala a mám už jedno video natočené z v lete sme to točili, alebo v septembri, alebo tak nejak, kde boli úplne tie basic info povedané. Hovorím, dobre, tak zozbierala som tie dotazy, natočila som o tom video, zavolala som si sem vlastne Ivon, ktorá pracuje pre ten Herbforce, čiže sa v tej téme vyzná. Proste ja hovorím zo skúsenosti, ona hovorí z toho, čo má naštudované. A proste ja som videla to video a tí ľudia, namiesto toho, aby si tých, to malo, ja neviem, 18 minút alebo koľko, namiesto toho, aby si tých 18 minút pustili, ešte som im to tam
Ja vždy na mojom hlavnom YouTube kanáli, pri podcastoch to nerobím, lebo to by som sa zbláznila, ale na tom hlavnom YouTube kanáli vlastne vždy rozkúskujem to video, že ktorá otázka sa v ktorej minúte a ty sa na ty iba klikneš a si tam. Proste klikneš a si v tej časti toho videa. Nie. Oni proste radšej, niektorí, nie všetci, ale niektorí ľudia radšej si nakliknú ten môj Instagram a ten čas venujú tomu, aby mi napísali správu, ako to, aby si zapli to posraté video a pozreli sa, či je tam zodpovedaná tá otázka. Ja som normálne, akože vtedy už som sa fakt naštvala. Ja mám toto isté, ja mám teda to občianske združenie, kde môžete posielať peňažky, hej, na transparentný účet. A ja mám ten transparentný účet, vždycky dám do swipe-upu, čiže vieš tam skopírovať to číslo účtu, vieš iba copy-paste. A potom mám ešte aj stránku, kde mám všetky tie informácie k účtu a mne chodia do inboxu stále správy, že či by som im radšej nemohla ten transparentný účet, ten IBAN poslať do súkromnej správy, lebo že odtiaľ sa im to ľahšie kopíruje. A toto je pre mňa, že keď príde táto správa, tak sa to už stalo, ja neviem, raz do týždňa sa mi to stane určite. Alebo nehovorím, že to v tomto kontexte, ale vieš, že napíšu niečo super, že super, bla, bla, bla. A inak, že chcela by som prispieť na tvoj účet, že nemohla by si prosím mi poslať IBAN do správy. A vtedy som taká, že wow. Ale ty odpisuješ na všetky správy, lebo ja na začiatku už som bola taká, že som odpisovala, to sa nedá. Robila som to veľmi, veľmi dlho a potom som si uvedomila, koľko času mi to zabera a akože čítam si všetko, čítam si fakt, že všetko, ale neodpisujem už na všetko. Akože málo kedy mi príde taká nahnevaná správa, že písala som ti a neodpisuješ. Že ja verím, že tomu ľudia rozumejú, že sa nedá proste odpisovať každému. Ale mám ešte jednu zaujímavú otázku na teba. Ako si hovorila, že tá kapacita ľudí na vnímanie týchto tém na Slovensku nie je tá vzorka, ktorá zastupuje našu spoločnosť, nazvime to tak, tak ja si tak myslím, že tá kapacita je celkom nízka. Lebo porovnávam to z toho, že profily, ktoré edukujú na slovenskej scéne, čiže, alebo sa zaoberajú nejakými spoločenskými témami, ktoré sú dôležité, čiže ty... dejepis inak, vieš, vedátor a tak ďalej a tak ďalej. Daj mi to, že Viktora Vinceho nerátam, pretože to je aj televízne známa osobnosť. Áno, áno. Tak si vezmi, že my všetci máme približne rovnaké množstvo sledovateľov. A teraz, že čo to je? A veľakrát sa mi stane, že podľa mňa nás sledujú aj veľmi podobní ľudia. Ak nie, rovnakí. To je pravda. No... Ja som si to uvedomila. Ja som si to uvedomila, keď som mne to tak postupne rástlo. A potom vlastne v lete mi to vystrelilo, keď mi na YouTube vystrelilo video na teraz už má skoro 600 tisíc views. Video otázky na mužov a ženy. Proste zábavné voľnočasové video, ktoré ja síce robím s takým postranným úmyslom, že nie len, aby to bola zábava, ale práve, že aby sme sa možno zamysleli nad tými otázkami a že prečo to tí muži vnímajú takto, prečo to tie ženy vnímajú takto, prečo sa nerozprávame o tých témach, ale proste musíš dať otázku, že čo by ste sa hanbili spýtať opačného pohlavia, pritom sú to úplne, že veci, ktoré akože čo? Takže... A vtedy som sa tak uvedomila, že tým mi vlastne vyskočili rapidne čísla aj na YouTube, aj na Instagrame. Lenže ono to nezostalo. Ono proste na tom YouTube mám 600 tisícové video, potom mám 200 tisíc, 300 tisíc, OK. A všetko sú to tieto zábavné kvázi videá, alebo také, kde riešim nejaké tabu témy. Ale ako náhle hodím video o kyberšikane, tak to proste nikoho nezaujíme. A je to... Akože nechce sa mi veriť, že to maximum tých ľudí, ktorí sa zaujímajú o tieto veci, je nejakých 40-50 tisíc. No nie, proste. Nechce sa veriť, len snažila som sa to sledovať v zmysle, že
som sa zamyslela nad tým, že kde je ten hrot, alebo kde to vieš, že raz to skončiť musí, že raz prídeš na hranicu ľudí, že toľko to ich to zaujíma a viac sa to už nepustí. A potom, jak som videla, že všetky tieto profily majú vlastne podobné čísla, tak som sa tak zamyslela, že buď to ľudia nemajú Instagram, lebo poznám veľmi veľa ľudí, aj moji kamoši najbližší nemajú Instagram, čiže tieto veci vôbec cez Instagram neriešia. A potom, keď už ľudia na tom Instagrame sú, takže či vôbec hľadajú ten edukatívny content, alebo proste radšej, vieš, pozerajú takto akože voľnočasové veci, ktoré ich zabavia, možno. No, that's the question. Ale to stríde, že podľa mňa aj tým, že robíš, že tiež sa snažím tvoriť taký, že ľahší obsah a potom taký ten ťažší, tak podľa mňa aj vďaka tomu ľahšiemu, vieš, na teba prídu ľudia, alebo začnú sa o tie témy zaujímať ľudia, ktorí by normálne sa prvotne akože neprekli priamo na tému, ale že to ide tak postupne. Mne sa to veľmi často stáva, že mi niekto napíše, teraz akorát ráno som si našla správu, že nikdy som nepočúvala žiaden podcast, že nikdy ma to nejako, ale že dneska som si pustila prvýkrát tvoj a že je to super, že rob to ďalej, že pokračuj v tom, že fakt, že tí ľudia sú rôzni a vyhľadávajú rôzne veci na tom internete a preto ja som sa vlastne rozhodla aj ísť tou cestou, že sa nefokusujem na jednu tému alebo jeden druh obsahu, ale rozhodla som sa, že dobre, že síce ma to stojí proste strašne veľa energie, ale robím aj tie podcasty, aj ten YouTube, aj ten Instagram. Stále mám blog, aj keď to už je také, že už to moc nedávam, lebo vlastne to, čo som písala na blog, som istým spôsobom preniesla do popisov vlastne pod fotkami na Instagram. V takej skrátenejšej forme. Peťa, ja ťa veľmi obdivujem, že to všetko stíhaš ešte pri jednom a druhom už. Je to fakt obdivujúce, že toľko kanálov dokážeš obstarávať. Ďakujem. Nerobím to na tej úrovni, na ktorej by som chcela. Že viem, že keby som, dajme tomu, nemala to dieťa, tak tá úroveň môže byť oveľa vyššia. A to ma hnieva niekedy. Napriek tomu si myslím, že je to správna cesta a práve to, že ja to vidím proste, že niekedy mi na ten Instagram príde niekto z tých podcastov, z YouTube mi prídu na podcasty, z Instagramu mi prídu na YouTube, že ako keby mám viacero tých kanálov, ako čerpať tých ľudí a každého proste zaujíme fakt, že niečo iné z toho, čo robíš. A sú tam takí, ktorým sa páči niečo a keď sa im nepáči to druhé, tak sú proste takí, že to som si o tebe nemyslel, že posneš proste cecky. Alebo proste, že vieš. A potom ale sú takí, ktorí si povedia, že aha, že toto ma zaujalo, ale aj toto ma vlastne zaujíma. A možno vďaka tomu sa ako keby otvoria viac celkovo tým témam a aj iným ľuďom, ktorí ich riešia tak. Takže mne sa to veľmi osvedčilo. Keď raz už ľudia majú radi, tak keď im už povieš aj o iných veciach, vieš, že inak sa to počúva od niekoho, kto je sympatický. Ako od niekoho úplne, že neznámeho, alebo... No áno, ak to nebackfire je úplne zase tým opačným smerom, že ja toto sa mi na tebe... Áno, toto sa mi na tebe páči, ale teda... Toto už vôbec nie. Že veľmi často sa to stáva takým tým profilom, ktoré riešia, dajme tomu, nejakú jednu tému. Neviem, že máš mama profil. Mm-hmm. Teraz, že tá baba sa vyjadri k nejakej vážnejšej téme a proste začnú jej ľudia hovoriť, že no a toto na tvoj profil nepatrí. Mm-hmm. A to je také, že čo? Proste odkedy je profil toho človeka profilom, kde by iní ľudia mali určovať, čo na ňo patrí a čo nie? To je ďalšia vec, že ľudia čakajú hlavne od... majú o tebe teda nejakú predstavu a čo si o tebe myslia a čo si o tebe nemyslia. Ale oni berú ľudí, ktorí majú vyšší počet sledovateľov na Instagrame. Veľa z nich to chápe tak, že by mali byť objektívni. Tak pani prezidentka, že tak... K tomuto sa budem vyjadrovať, k tomuto sa nebudem, k tomuto mám takýto postoj a už sa mi nikdy zmeniť nemôže. Ale
Ja chcem, aby môj pro... Ja chcem, aby bol... Ja chcem, aby môj profil bol subjektívny, však je to môj profil, chápe, že nie je to no. anonymná osoba, ktorá prispieva environmentálne informácie, ale že ten profil je môj. Chápeš, no, je to môj no. subjektívny názor a pohľad na svet. Ktorý nikomu nenutíš. A toto je častokrát nepochopené, že častokrát, keď ja poviem svoj názor na mojich na storkách, dajme tomu, tak dostanem od tých ľudí, ktorí s ním nesúhlasia, dostanem, že prestan tu tlačiť ľuďom tvoj názor, ale ja ich nikomu netlačím. To je každého tlačila by som ich vtedy, keby som išla na profil toho človeka a začala by som mu práve vypisovať do správ, že takto to musíš vidieť aj ty, lebo takto to je. Nie, ja si proste poviem svoje na svojom a nikomu to netlačím. Proste, ak si z toho niekto zoberie, tak dobre, ak nie, tak nie. Že to, presne toto je to, že oni ako keby častokrát očakávajú, že ty keď máš viac sledovateľov, tak sa stávaš akože verejne známou osobou a tým pádom by si mala ako keby, ja neviem, byť ako novinári, že k politike sa nevyjadruje. To je nezmysel. Veď o tom práve sú tie sociálne siete, že každý si tam na tom svojom piesočku môže robiť, čo chce. A to je to, čo ja sa snažím tým ľuďom odkazať, že takže je správne mať názor a je správne ho aj vyjadriť, ale proste there is a time and place for everything. A ten time a place na sociálnych sieťach je ten váš profil. Mm. Nie komentáre, ani správy u cudzích ľudí. Je diskusia alebo nejaká proste nejaká nezhoda je v poriadku. Ale tiež iba do istej miery. Proste keď veľmi často sa mi stalo, že keď som povedala, že toto je môj názor a nemusíte mi vypisovať, že vy máte opačný názor, lebo sa mi nechce o tom diskutovať, tak sa mi veľmi často stalo, že no ale to musíš rátať s diskusiou, lebo si to povedala. No nie, keď si ja na svojom profile poviem, že nechcem o tomto diskutovať, tak o tom nemusím diskutovať, že... Hej no. Alebo potom presne, keď sa vyjadriš k nejakej takej tabu téme, tak vidíš, ako tí ľudia len odchádzajú z toho profilu a si hovorím, že to fakt si nevieš vypočuť. To som minulé zamýšľala, lebo keď sa vyjadríš, že neviem, k téme potraty, očkovaní, nech už je tvoj názor proste hociaký, alebo sexuálne násilie, hocičo, hej, takého charakteru, tak to si fakt nemôžeš vypočuť niekoho cudzieho názor bez toho, aby, že nevieš sa s tým zmieriť, že niekto má iný názor ako ty, že to už nenapadne, že nie sme naučení počúvať názor aj iných ľudí a tak som sa naučila, že názor iných ľudí ťa môže obohatiť. Veľa, oveľa. A vieš, niektorí ľudia to berú ako niečo negatívne, že keď má niekto iný názor, tak sa stavia proti tomu môjmu, že si to obhajujú tým svojim egom, že sa cítia ublížený, keď zrazu zistia, že niekto si myslí niečo iné ako alebo sa presvedčený o niečom inom, ako oni sami veria. Hej, a ja si, akože, ja sa veľmi často nad tým zamýšľam, že čím to je a z čoho to vyplýva a prečo to tak máme v sebe. A mám takú svoju teóriu o tom, že vlastne, že ono to súvisí s tým školstvom, ktoré tu bolo roky a je. A nielen teda školstvom, ale proste, že naši rodičia tak vyrastali, my sme tak vyrastali aj v tom systéme, aj v tej rodine, že ako keby častokrát, keď je ti niečo povedané, tak je ti odprezentované ako fakt a pravda, ktorú ty musíš prijať za svoju. A napadla ma to škola, lebo tam to tak je proste. Je ti niečo rozprávané a ty sa to máš vlastne naučiť a naučiť sa to opakovať a proste povedať to na skúške a potom na to môžeš zabudnúť. A že ako keby preto tí ľudia majú ten pocit, že keď ja niečo poviem, tak oni sa cítia ako keby, ak oni majú iný názor, tak sa cítia podľa mňa ako keby to bol útok na ten ich názor. To sú a pritom o tom to fakt nie je. To sú aj tie životné pravdy, napríklad, že keď budeš papať gumené cukríky, tak budeš mať silné kosti, alebo keď budeš piť mlieko, tak budeš... Piť mlieko! To by hovoril môj otcino, ktorý ani nevie, odkiaľ to má.
ale on to celé detstvo hovoril, keď som hrávala volejbal 8 rokov a ja som pila, že liter mlieka na deň. Fakt. Na raňajky na večer. Na raňajky som mala, že nesmí s mliekom asi 7 rokov každý deň. Čo som si veľakrát pridala, čiže dve misky. A na večeru som pila mlieko s medom, aby sa mi dobre spinkalo. Že, no a potom som dostala takú intoleranciu na mlieko, že som domliekovala. Ale to, že niekto ti hovorí niečo, o čom je presvedčený, ale vlastne on nevie, odkiaľ to má. Nevie, odkiaľ je tá informácia. Nevie sa samých seba, toto je lekcia kritického myslenia, že aj keď veríme, vieš, že rúžová je pre dievčatá a modrá je pre chlapcov, čo niekedy v minulosti rúžová bola vyslovene farba pre mužov. Mm-hmm. Čiže to je fakt vymyslený fakt, že veľakrát veríme pravde, že spýtame sa samých seba, že odkiaľ to máme? Že je to niečím vôbec podložené, alebo je to len nejaký sociálny výmysel, ktorý vlastne nemá ani hlavu, ani petu a netuším, odkiaľ pochádza. A má vôbec zmysel? Aký má pozitívny vplyv na... To je to, že má to proste nejaký pozitívny vplyv na nás? No podľa mňa... Ak nie, tým... tak... No, ako toto mlieko, to je pre mňa taká téma, že a veľa inak z týchto tém som ja začala nejak tak riešiť alebo vnímať, až keď som sa stala mamou, alebo keď som bola na ceste stať sa mamou, lebo zrazu, lebo pre mňa proste, čo mi bolo prirodzené, to mi bolo prirodzené, ja som v živote mlieko nepila, lebo sa mi od malička hnúsilo, neviem, proste sa mi, neviem, nejak podvedome som cítila, že toto není pre mňa. A potom sa to vyvinulo v takovej, že nie som teliatko proste. Potom sa to vyvinulo vyslovene v takú fóbiu, keď boli proste tie, neviem, či sme sa o tom inak nebavili vtedy v tom podcaste pred pol rokom, že školská jedáleň, buchty v pondelok a porozlievané to mlieko všade a proste. A že... My sme dostávali pohár mlieka. Taký ten sklenený malý pohár s tými vieš, ktorý úplne si len tak. Jak ten ikácky, len menší a širší. A tam bolo to mlieko, hej, ibaže čisté mlieko k tomu. To som aj ja riešila ešte tak intenzívnejšie na storičkách, že mliečný priemysel u nás si zaplatil takú super reklamu so štátom. Vymysleli, že dostanú do škôl mlieko. Čiže zadarmo každý, neviem, či pondelok, alebo ako to bolo, celej triede sa rozdali mliečka. Malé krabičkové mliečka. Chápeš? To sme dosť... inak strašné hejtery mlieka, ale... Hej, ale to je, keď sme, že tie praktiky, že vlastne donútiť deti, aby pili mlieko, aby si získali ďalších konzumentov mlieka v budúcnosti, že to je propaganda na deťoch. Je, a toto akože, no, nie. No. Ja neviem, mňa to fascinuje, že ja som vlastne od malička cítila, že toto nie je v poriadku. Že ako je to možné, vieš, že podvedome som mala k tomu takýto, ale napríklad aj presne... Mlieko, že nemal ste áno. Moji rodičia pijú mlieko, pili, akože neboli sme jedna z tých rodín, ktorá by mala vždy v chladničke mlieko a proste, že pije sa mlieko. Nie. Ale, lebo celkovo moji rodičia sa zaujímali o zdravú výživu a tak, čiže... U nás neexistovalo, a presne to bola ďalšia vec, na ktorú som chcela nadviazať, že ten Nesquik, tie cereálie, ktoré nie sú cereálie, toto je, vieš, že ja napríklad, keď si kúpim, občas si kúpim, že Sini Minis, lebo milujem škoricu, ale ja to berem ako dezert, ja by som si to v živote nedala, že na raňajky. A minule, bože, to som sa inak presne minule s jedným chlapcom tam doťahovala v komentároch na Instagrame, lebo mi napísal, že si mám z vlastného materského mlieka zaliať cereálie či kyhofrasa. A ja, že fuj, že si nechutný, cereálie v akomkoľvek mlieku sú fakt hnusné. Akože úplne som obišla. Z mlieku, keď ti opadne tá škorica a zostanú ti len ten suchý chips. Akože, úplne som obišla to, že bol strašne nevhodný s tým, proste s tým, čo povedal a iba sme sa potom hádali vlastne o tom, že či sa cereálie majú alebo nemajú jesť v mlieku a ja, že proste nech si to každý je tak, ako chce, ale mne to teda je dosť nechutné. Ale presne toto som si tak uvedomila, že aké sračky
mnohí rodičia dávajú svojim deťom už od malička, lebo uveria tomu, vlastne tomu, že ja neviem, že niečo je jogurt a pritom to nie je jogurt. Je to sladký dezert. To isté tie cereálie, to isté proste džusiky. U nás v rodine my sme pili džusy, ale vždy mne bolo proste od malička vplkané, že 100% džus jedine, alebo čerstvá šťava. Mm-hmm. A teraz odliadnem do toho, čo sú začne 100% džusy, proste nikdy sme doma nemali taký ten nejaký, že jupik, alebo čo? Že to je cukor. No, to je to, že príde malý Radko a teraz chce teda tú Fidorku a zapiť to tým sladkým nápojom a tá mamička vie, že nevie, že čo má na to povedať. Ale to som hlavne v Holandsku videla. No, my sme žili v komunite ľudí, tam, kde sme bývali okolo, akože bolo také, že mnohonárodné. Mm-hmm. Ale keď som videla, že s čím odchádzajú tí ľudia z tých potravín, že každé dieťa malo tú fľašu s tým cucačikom, nejaký nápoj, nebol to jupik, vieš, v Holandsku nie je jupik, ale niečo iné. A bolo to, že modré, vieš, akože modrá nejaká voda, neviem. A potom v druhej ruke nejaký úplne, že najnechutnejší keksík a vidíš, že to dieťa má viac kilo ako ja a že má proste tričko, ktoré mu je krátke a z toho mu vychádza to sadiel. Vytrča to brúško, áno. A potom tá mama povie niečo v tom zmysle, že to nehovorím, že povedal, nepýtala som sa aj na to, ale že mi povedala, že to, má, že to sa len vyvíja, alebo že z toho vyrastie, alebo že to má len také väčšie brúško. Áno, to je tá kid chubbiness predsa. No, hej, no. Nie. Že to je tak halus. Akože, keď ja som vyrastala, tak my sme sa o zdravú stravu moc nezaujímali. Že to chápem, že vtedy bolo normálne. Vieš, každý sme, viem, keď sa tvoje rodičia zaujímali, tak to bolo asi iné, ale v bežných rodinách sa jedli. Hej, to bola veľká rarita, tá naša rodina. Tam paroval ten olej, že si mal celý digestor od toho masky, ale ja vylomo sme s tom vysmažali to všetko hranolky a neviem čo ďalšie. Ale keď raz zistíš, že si vlastne kupuješ, že neviem, že oreškový keksy, kde nie sú ani orechy, alebo že ten istý produkt má iné zloženie v Rakúsku ako u nás, lebo áno, si to môžu dovoliť, že má menšie percento niečoho, lebo a za tú istú cenu, a vyzerá to tak isto, že to je že bežný človek. Teraz som čítala, sa to volá tá knižka, že potravinársky podvod páchaný na vašich deťoch. Uh-huh. A tam bolo o takýchto potravinách, že čomu veríme, že je akože fajn a vôbec to fajn nie je. A tam povedala takú zaujímavú vec, že prečo pijeme niečo, alebo prečo deťom dávame piť niečo, v čom by sme sa nechceli sami ani osprchovať. Že uh-huh. Predstav sa, že sa sprchuješ v kole. Fui. Že z toho by ti bolo nechutne, že akási lepkavá, no. Nechceme to dostať do vlasov, ale vieš, do seba to dám, že vypijem to. Hmm. Je to, hej, ja sa nad týmto často zamýšľam a aj teraz vlastne v tehotenstve je to zase taká aktuálna téma, lebo my sme s Viktorom veľmi dlho boli takže veľmi zdravožijúci. Potom nás nejak tak vlastne potom som otehotnila so Sarkou a to, ako ja som mala potrebu jesť cukor, to som v živote nezažila. A to ja, keď som bola decko, tým, že mne to rodičia, takže oni to podľa mňa už preháňali, lebo oni mi vyslovene zakazovali sladké. Uh-huh. A to si myslím, že vo mne spôsobilo to, že vlastne som mala, uh-huh, ako náhle som ho mala na dosah, tak som ho proste ládovala do seba. Ale to, čo som zažila v tom prvom tehotenstve, to som v živote predtým nezažila, až takú potrebu jesť ten cukor. A fuj, akože ja keď si spomeniem, čo som do seba vtedy dala, a potom som sa zase tak nechcím, sa mi to upravilo, ale ja mám proste rada občas si dať, že Colu Zero, alebo mám rada, no, energetické nápoje, tak to je úplne, že akože, ale to je normálne, fakt, že guilty pleasure. Ale niekto v tom tehotenstve, vieš, lenže to je to, že keď riešiš iba seba, tak sa nad tým väčšina ľudí až tak nezamýšľa. A potom zrazu, napríklad som otehotnila znovu a teraz som, že tak musím vyradiť toto. A prečo si to, kurník šopa, neviem povedať v tom bežnom fungovaní? Prečo ma musí motivovať to, že chcem schudnúť? Poviem ti ale v prípade environmentálnych problémov, že aj keď sa to netýka len tých ľudí, ale aj iných ľudí a celého sveta, tak je veľa ľudí, ktorí si povedia, že
že s tým nič robiť nebudú, takže nemyslím si, že to u každého... Vieš, že koľko je rodičov, ktorí stále fajčia a sú tehotní, akože... No to je hrozné iné. No. Čiže, vieš, že sú ľudia, ktorí si nedokážu povedať. A ešte jednu vec som chcela povedať, teraz mi to vypadlo. Ale ja som aj v rámci týchto všetkých tém, ktoré riešim, že asi taký najväčší take-out, že čo sama pre seba mám, je, že ja keď som bola malá, alebo teda keď som bola tínedžer, ja som mala na všetko názor. Mm-hmm. Lebo tie názory pochádzali z týchto pravd, ktoré pravdy nie sú. Alebo teda založené takto. A teraz som si uvedomila, že ja vlastne nemusím mať názor na všetko. A chvíľu som bola taká zmetená, že ja vlastne nemám názor ani na toto, ani proste na americkú politiku nemám názor. A potom si hovorím, že ja nemôžem mať názor, keď ja sa nerozumiem tej téme. A veľa ľudí vie, že vklada tie názory, proste vidíš tie facebookové múdrosti a tie komentáre a nie je, vieš, že ľudia sa hanbia povedať, že na niečo nemajú názor alebo o niečom nevedia a podľa mňa to je to úplne najprirodzenejšie. Mm-hmm. Minulo som pozerala, u Zuzky Hanzelovej bol Erik Baláš a mali rozhovor, to ešte keď sa v Jasnej stávala tá vyhliadková väža, či nie v Jasnej, počkaj, kde to bolo? Pri Štrbskom jazere, čo je tam taká vyhliadková. To je ja v tomto nemám, že vôbec a... prehľad. To je v pohode. No a no, vidím, jak pekne si to povedala, je to úplne jednoduché. A vieš, že odborník on na nejaké témy a potom zrazu povedal, úplne tak sa ho niečo pýtal, iná, on povedal, že no, že, to, že neviem úplne presne, že to by som klamal, keby som akože vie, že povedal, áno, že takto vlastne nie. A som si povedala, že to je tak milé, prirodzené a pekné, keď niekto, kto je odborník na rôzne témy, ale zrovna v tomto si nie je 100% istý, ti na rovinu povie, že to nevie, ako keby začal mudrovať, že no, tak ako to tak bolo a tak to bude. Čím sa dostávam, k téme Clubhouse? Mm-hmm. Pretože tam, a to sme riešili s Betkou Saloňovou, akorát zajtra máme v pláne si tam založiť rúmku a rozprávať sa o úplných hovnách, lebo to, čo tam predvádzajú niektorí ľudia, to je proste zapneš si diskusiu o tom, že ako byť úspešný na sociálnych sieťach. Teraz ty si otvoríš tú rúmku. Kde to vidíš, že sú takéto diskusie? To koho sleduješ? No, buď mi tam... Väčšinou je tam pripojený niekto, koho ja sledujem. Ale nie ako speaker, ale iba ako, ako ten... Proste, že to počúva. A normálne tam akože... Každý sa tam hrá na odborníka a mudruje tam o niečom a včera som proste presne počúvala takúto diskusiu a musela som to vypnúť, lebo tí ľudia hovorili na všetko, že no, tak ja mám pocit, že je to takto a toto, toto, toto a vlastne, že na základe svojich pocitov sa rozprávali o nejakej téme, ale reálne tam nikto nemal, že fakty. A ja som sa strašne začala Viktorovi rozčulovať. Hovorím, že tak niekto si zapne túto rúmku a chce sa vzdelať a vlastne nedostane žiaden fakt, iba dohady a domnienky a pocity a nejakú skúsenosť nejakých ľudí, ktorí ešte vlastne ani nevieš, kto sú. Vieš, že pre mňa... Ja nehovorím, že nejakí marketéri nemajú čo diskutovať o úspešnosti na sociálnych sieti. Jasné, určite o tom vedia veľa. Ale mňa osobne by skôr zaujímal pohľad, dajme tomu, naozaj tých veľkých úspešných influencerov. Viac ako ľudí, ktorí sú v pozadí, lebo si to nikdy nevyskúšali na vlastnej koži. Tak to. Ale plne ty, keď to robíš už tak, že neviem, koľko sa venuješ Instagramu? Ježiš. Akože venujem... Venujem 4 roky, 5 a mám ho od 2011. No, prvé fotky boli také u mňa, že obloha a... Špenát s vajcom. To bola jedna z mojich prvých fotiek. Špenát s vajcom. Ja som mala odfotené umelé nechty. Tak to vieš, tak zhora, že... Áno. No ale, hej, máš presne pravdu a podľa mňa, keď robíš takto Instagram dlhšie, tak z tej vlastnej skúsenosti o tom vieš viac ako niektorí títo ľudia. No, presne, presne. A pre, no, preto aj ja ako konzument by som si oveľa radšej vypočula tých, tých ľudí, ktorí to robia a nie len sa o tom učia. Uh-huh. To je, keď máš na škole
nehovorím, lebo naša škola bola super v tom v Amsterdame, že my sme nemali, bolo tam akože pár učiteľov, ale väčšina z nich, keď už boli len učitelia, tak celý život robili, že v modnom priemysle, alebo vieš, že niečo okolo toho. Alebo sme tam potom mali prednášky pravidelné, kde nám prednášali ľudia, ktorí robili pre Levi's, vieš, akože ďalšie firmy, čiže to boli, že ľudia z fachu. Mm-hmm. Ale keď som počúvala, že u nás, ako to je na, napríklad aj na VŠVU, tak veľakrát ti rozpráva človek, ktorý nikdy nerobil s tým nič, len si to prečítal z učebnice. Mm-hmm. A to je presne to, že buď chceš počuť od niekoho z ich vlastných experience, lebo v tej knihe sa nikdy nenapíše. Vždycky je to z jedného uhlu pohľadu, že nie je to, ty si to vlastne nezažil, takže tá kniha ti vypichne to, čo chce vypichnúť, že vynecha to zlé, mm-hmm. alebo naopak vychváli niečo, čo vychválené by nemalo. A ja tiež radšej počúvam tú, že honest opinion, alebo nech je akékoľvek. Áno, tú skúsenosť, no. No ja som presne toto som spomínala v podcaste vlastne s Marekom Machom, že v Nemecku sme mali presne takto školu, že tam nás proste učili ľudia, ktorí robili tú prácu a nie ľudia, ktorí učili o tej práci. Mm. A že to je fakt, že obrovský rozdiel. A ja to vidím napríklad aj v politike, že ja osobne oveľa viac inklinujem a verím ľuďom, ktorí najprv niečo dosiahli a potom išli do tej politiky, ako tým, ktorí proste išli od veľmi mladého veku do politiky a vlastne celý život nič iné nerobili, len sú politici. Čo, akože... Hej, presne. Čo som si ale napríklad tak hovorila, že je to vlastne škoda, lebo my by sme vlastne, podľa mňa viacerí si prajeme viac mladých ľudí v politike. A veľmi pekným príkladom na toto je pre mňa Andrej Stančík a sa teším, že ho budem akože sledovať ten jeho vývoj, lebo však on má koľko? 24 rokov? 25? A dostal sa nejakým, nechcem povedať, že nedopatrením, ale proste nečakali, že to Olano bude mať toľko, že aj on sa dostane do toho parlamentu. Dostal sa tam a vlastne, že pravdepodobne aj jeho asi čaká taká možnosť, teda, ak sa mu bude dariť celoživotná kariéra v politike. A som zvedavá, že ako to uchopí, lebo tiež je rozdiel vlastne robiť to a robiť popri tom XY veci a stať sa odborníkom v nejakej téme a len tam sedieť a kradnúť a žiť z toho, že som politik, že sedím v parlamente a občas stlačím tlačítko a mám z toho cash. Čo je teda bežná prax. Áno. Hej, no akože ono pre tú politiku podľa mňa vie, že nestačí len, že si na niečo odborník, ale veľakrát to inak politika je buď ako telenovela, alebo ako sociálne médiá. Že my vlastne každý večer v správach sledujeme ten náš seriál, že kto čo spravil. To je úplne ako keď sleduješ telenovelu, máš tam tie obľúbené postavy. Niekoho, kto je že vtipný, niekoho, kto je že mega dramatický, niekoho, kto stále si každý z neho robí zlé, niekto robí zlé. Tak to máš presne takéto charaktery tam a teba to baví pozerať, lebo to má stále nejakú dejovú líniu a stále to pokračuje. Ale takisto ako na sociálnych médiách, že nestačí len byť odborníkom v nejakej téme, ale je dôležitá aj tá komunikácia. Na tým, že som študovala branding, tak tam stále dokola sme omielali vetu, že it doesn't matter what you say, but how you say it. A to je úplná pravda. Že nezáleží na tom, čo povieš, ale ako to povieš. Lebo vieš, že tie témy, napríklad aj zelené témy, sú komunikované XY rôznymi spôsobmi, ale každému sadne iný spôsob. Mm-hmm. Musíš nájsť spôsob, že ako to ľuďom priniesť, aby to bolo ľahšie stráviteľné. No a to sa moc nedarí tým našim politikom momentálne. Že ja mám pocit, že to vnímanie ľudí, toho aj tých lockdownov, aj toho testovania, aj všetkého okolo toho, je tak ešte zhoršené tým, akým spôsobom sa to komunikuje, že vlastne vôbec by to nemuselo byť tak tragické, ako to je, keby tá komunikácia bola proste na úrovni. Už vyslovene, že mi došli nervy s tým počúvať tie, ako tomu niekto hovorí, plačovky a... Ja to milujem. Máze, že ja čerpám informácie zo zomri a zemevky. Som z toho taká smutná trochu, lebo
Však ja som tú politiku vždy aktívne riešila, mňa to zaujíma, ja to sledujem. Aj vlastne pred rokom, keď som točila podcasty, tak som bolo pred voľbami a niektorých hostí som si pozvala vyslovene na to, aby sme sa bavili o tej politike. Mali sme také na jednej strane hrozný strach z toho, ako môžu dopadnúť tie voľby, na druhej strane takú nádej, ako môžu dopadnúť. A potom proste príde posledná korona. No. A namiesto, že kebyže odstraníme tú pandémiu a vnímame všetko ostatné, čo sa deje, proste to zatýkanie, to, že sa riešia kauzy a tak ďalej, že tak by sme boli všetci, proste však to Olano by malo 50% v tých prieskumoch. Že reálne proste kebyže odstraníme. A tá pandémia ako keby vyťahla z každého to... No najhoršie, hej. Najhoršie istým spôsobom, aspoň takto medzi tými verejnými ľuďmi. By som to možno nazvala. A proste je to strašne frustrujúce. A to napríklad tiež inak súvisí všetko s tými environmentálnymi struggles, s ktorým prechádzame, lebo vlastne aj pandémia vie, že je celá príčinou toho, že alebo výsledkom toho, že to neriešime. No. Teraz som čítala tá knižka, čo je, že 6 stupňov, lebo to hrozí, že do konca storočia by sa mohlo otepliť o 6 stupňov, čo teda si nikto neviem predstaviť, čo by spôsobilo. Tak, že keď sa roztopia všetky ľadovce, tak tam môžu byť nejaké vírusy, ktoré, s ktorými sa človek ešte nikdy nestretol. A nevieme, že čo to spôsobí. Vieš, že... Hej. Pridám na pozitivite, že toto nemusí byť posledná pandémia, ktorou si prechádzame. Takže to je, no, to je jedna vec. A druhá vec je vlastne, že naozaj, ako si povedala už v úvode, že táto pandémia vlastne nikdy neskončí. Že ja keď som včera počúvala, myslím, že to mala Zuzka Kovačič-Hanzelová, mala rozhovor s Pavlom Čekanom, ktorí vlastne oni vyvíjajú tie testy, vyvinuli aj ten PCR test, ktorý vie rozlíšiť tú britskú mutáciu od tých ostatných, tak vlastne on spomínal, že tak ale není, že proste máš aj juhoafrickú mutáciu, aj českú mutáciu, aj hentakú mutáciu, aj neviem akú mutáciu, a že reálne tam ono to môže mutovať s dvoma spôsobmi. Buď takým, že oslabne sa ten vírus, alebo zmutuje práve tým opačným smerom, ako je to napríklad pravdepodobne pri tej britskej mutácii. A to som si tak hovorila, že okej, že dobre, však my sa tu zavakcinujeme, ale že pokiaľ sa to nestopne a ten vírus ďalej bude mutovať, tak naozaj my akože nemáme asi inú možnosť, ako tu, že to tu bude stále. To presne hovorí v tom National Geographic, že je šanca, že to zmutuje pred tým, ako sa stihneme všetci zaočkovať, aby sme získali tú imunitu kolektívnu. Ale hej, no. Snažím sa nájsť niečo pozitívne. Taký krásny deň. Sme tak sklzli, sme úplne do tej negativity, no ale ono možno niektorým ľuďom toto práve vie otvoriť tie oči. Práve tá negativita. Že jednoducho uvedomiť si to, že nie je to sranda. To som teraz pozerala, ten dokument sa to volá, že 13. alebo teda 13. A bol to o rasizme v Amerike. Neviem, či si to videla na Netflixe, veľmi sa to páčilo. A tam hovorili o tom, ako všetci vlastne prezidenti, aj pred, teda aj Trump a pred ním ďalší, okrem teda Obamu, ako verejne podporovali ten rasizmus a ako tých čiernych utlačali. A tam povedali takú zaujímavú vec, že keď začali tie povstania, tí čierni panteri, či teraz neviem, či... Hej. A potom aj to Black Lives Matter, že you have to shock people in order to make them listen. Že musíš šokovať ľudí, aby začali počúvať. Mm-hmm. A ja som si hovorila, že veľakrát proste zdieľam také informácie, také fakt úderné. A či to nie je zbytočná drama, vieš? Ale potom si hovorím, že ono to aj tak nevystihuje tú situáciu až tak zlú, ako reálne je, ale zároveň ty musíš nájsť cestu, ako donútiť človeka sa zastaviť a prečítať to. Lebo inak vlastne si to hovoríš, si to píšeš sám pre seba.
No jasné. Však akože podľa mňa to je jeden z tých dôvodov, prečo je bulvár tak úspešný, lebo vedia vyťahovať to negatívne a ešte to odovzdať takým spôsobom, že človeka to proste nejakým spôsobom na tej emočnej rovine. A preto aj tie hoaxy sú také úspešné, ako sú, lebo to zasahuje človeka na emočnej rovine a keď v človeku vyvoláš strach, no tak reaguje. A to je ďalšia vec s tými hoaxami, že aj človek, ktorý hľadá pravdu a reálne vie, z akých zdrojov čerpať, tak niekedy ani na tých zdrojoch sa nedopatraš k úplnej pravde. Mm-hmm. Že niekedy aj tie zdroje sa nechali oklamať polopravdivou informáciou a predajú ti to ako, že ja som relevantné médium, no, predajú to ako pravdu. A že v dnešnom svete, keď, to som iba nadviazala späť k tomu, že ľudia sú si tak istí tou svojou pravdou, nechcú meniť názor, nechcú vidieť názor iných a budú sa biť do hrude za tú svoju pravdu, ktorá je chránená tých egom. Takže my málo kedy vieme úplnú pravdu, pokiaľ sme to nevideli na vlastné oči, čo teda väčšina vecí nás nie sme ani schopní vidieť na vlastné oči alebo zažiť. Takže to bol len taký dodatok. Hey, no ale je to pravda, mne sa to tiež stalo teraz, že som vlastne niečo zdieľala, čo sa potom 2 dni neskôr ukázalo, že vlastne bolo zle pochopené alebo ako keby interpretované presne a zdieľala som to z aktualít, čo proste väčšinou sa ani nezamyslím, lebo však aktuality. No však. Ale vlastne, že naozaj, že bolo strašne veľa svetových médií, ktoré vlastne tú zlú interpretáciu si osvojili a šírili to ďalej. No, len to je to, že proste takéto médium sa ospravedlní a stiahne to a niektoré médiá konšpiračné to robia ešte umyselne, že takto to robíme. A vieme, že zasiahneme toho človeka a jeho emócie a proste, že ho zmotáme vlastne na to. Ale si hovorím, že pri niektorých veciach, že či je tá pravda až taká dôležitá, že či je vlastne podstatné vedieť 100% pravdu. Napríklad, ja neviem, dlho sa hovorilo, že modný priemysel, pretáčam to na tie svoje témy, ale pointa je, že sa uplatní úplne na každú inú tému, že je to jeden z top 3 najznečisťovateľných. A teraz sa proste prišlo na to, že toto úplne nepochádza z nejakej pravdy, že to môže byť, dajme tomu, že 4. alebo 5. alebo ten 3. hej? Nevieme proste, kde tam sa to ťažko ráta. Áno. Je to podstatné? Je podstatné, či je 3. alebo 4. Akože tá situácia je približne rovnako zlá, pretože čerpáš, vieš, ohľadom tej situácie z iných zdrojov iné informácie, čiže keď si to pospájaš, tak je to veľmi zlé, ale že je podstatné, že či je pre teba podstatné vedieť úplne presné percento alebo presné číslo, že robí to, že urobí to s tým bežným človekom niečo, či je to takáto pravda, alebo... Hej, no jasné, že... No hej. Takže nehovorím, že zem je plocha versus zem je gulatá, ale pri takýchto nejašterovitých veciach. Hej, tak a hlavne ja si myslím, že aj pri týchto témach, čo si spomenula, že je málo ľudí, ktorí si povedia, že aha, tak toto je to najšpinavšie, tak tomuto jednému sa idem venovať, že už keď, tak proste človek sa to, alebo väčšina ľudí, ktorí si povedia, že dobre, tak idem s tým niečo spraviť, tak už to vnímajú vlastne komplexne. A je úplne jedno, čo je prvé, druhé, tretie, štvrté, proste vieš, že väčšina ľudí je taká, že dobre, tak skúsim jesť menej mesa, začnem nakupovať v sekačoch. Že z každého rožku trošku. Že, áno, že trošku si, a to je vlastne asi aj tá pointa, aby každý spravil tú svoju trošku, ktorú dokáže spraviť. A v ktorej sa cíti nejakým spôsobom komfortne. Mne sa veľmi páči, že to riešiš aj ty, lebo minulo sa ma niekto pýtal, že či by som si dostal som dobrý rozhovor, kde boli také dosť záľudné otázky a jedna otázka bola, že či si viem predstaviť, že by som chodila s partnerom, ktorý sa vôbec nezaujíma o tieto témy. A to vždycky ste, že keď riešiš environmentálne témy, tak to z teba robí niekoho, kto
Že to nie je, že riešiš len to. Mm-hmm. V zmysle, mm-hmm. že ty by si asi tiež nedokázala žiť s partnerom, ktorý verí na to, že napríklad domáce násilie je v poriadku. Mm-hmm. Že to je celý mindset, to je nastavenie toho, že sa snažíš robiť niečo, čo dáva zmysel a že si empatický aj voči iným ľuďom, iným životom na tejto planete a že to je taká, že by som nazvala, že úroveň myslenia, hej? A to teraz nehovorím niečo, že sa vyzdvihujem, že som niekde, kde iní nie sú, niekto je tam v inej sfére alebo v inej téme, ale že to je, že ti to proste raz dopne, tak keď už raz vieš, že môžeš robiť lepšie, tak prečo by si to nerobil? Mm-hmm. A kebyže teraz mám priateľa, ktorý ja neviem, taký bežný vtípek, že aj tak si tam radšej klobásu, alebo že chápeš, že umreš z mesa, alebo že by... No. No, že ako sa ti dá žiť s niekým, kto vlastne si žije úplne inú pravdu, ktorá mm-hmm. nie je postavená na absolútne tých hodnotách alebo tých faktoch, ktorým veríš ty, ale... Tak ja si myslím, že každý v tom má inú hranicu. Vieš, že pre niekoho presne, ak si použila ten príklad toho, dajme tomu, domáceho násilia, že tak niekto má hranicu tam. Že toto už je... Alebo niekto má hranicu pri viere. Že pokiaľ, ja neviem, ty si veriaci a ty nie si veriaci, no tak nemôžeme spolu byť. Že každý má tie hranice nejak tak inak nastavené v tomto. A... Minule som počúvala na Clubhouse debatu vegánov a vlastne presne tam riešili, že či si vedia predstaviť mať partnera nevegána. Uh-huh. A niektorí hovorili, že určite, že v žiadnom prípade nie, že vyskúšali aj a že je to oveľa ľahší život, keď máš vlastne toho partnera, ktorý v tomto je rovnaký ako ty. Niektorí hovorili, že im na tom nejako nezáleží a mnohí hovorili to, že partner síce nebol vegán, ale že jednoducho tá domácnosť bola vegánska a keď išli niekam do reštaurácie alebo proste niekam, tak ten partner si dal, čo si chcel dať. Že ako keby rešpektoval to vegánstvo doma. Mm-hmm. A ja sa nad tým veľakrát rozamýšľam, že ono ľahko sa o tom hovorí, ale potom, keď vlastne aj ty sa meníš časom, tak ako keby, že kde je tá hranica toho, že žiadaš tú zmenu aj od toho partnera, uh-huh. versus to, že proste... Vieš, keď si zoberiem príklad mňa s Viktorom. Tak my, keď sme sa dali dokopy, tak sme sa dali dokopy tak, že sme spolu proste chlastali na služobnej ceste. Proste alkohol nám dopomohol k tomu, aby sme sa spojili rýchlejšie. A že vlastne ja som vtedy bola fajčiar a aj keď som vlastne pri ňom prestala fajčiť, tak celkom rýchlo potom, čo sme sa dali dokopy, tak vlastne on, chodili sme ďalej na tú vodnú fajku, čiže taká jeho záľuba a potom proste vo mne prišiel nejaký zvrat a ja som prestala piť aj fajčiť, všetko, proste, že žiadne vodné fajky, nič. A žiadala som to aj od neho. Lenže on to tak necítil. Vieš, a že ako keby... Že potom, že veľmi ťažko sa tak nejak hľadá ten balans toho, že toto ja považujem za správne versus nebol si taký od začiatku, čiže žiadať po tebe zmenu je vlastne nezmysel. A veľmi často akože sa nad týmto zamýšľam, že aj keď ja riešim presne, že začínam riešiť že ekologickejšiu domácnosť a tieto veci, tak že ako keby snažiť sa to aj jemu nejak tak prezentovať, ale zároveň netlačiť na ňo, lebo on asi každý má svoj čas a svoju cestu k tomu. A presne aj v tej vegánskej konverzácii ma napadla jedna vec, že vy tu síce teraz rozprávate, že pre vás by to nebol problém, že je ňom, že partner by jedol meso, lebo vy by ste si, ale potom prídu deti. A čo potom? Mm-hmm. No ale ja to mám zase inak, lebo... Keď ja by som, ja nie som 100% vegán,
Alebo, dobre, čo mám 100%, že si nekupujem tie veci, proste oblečenie z fast fashion značky, lebo proste necítim tú potrebu. Ale napríklad môj priateľ je chudý veľmi. Mm-hmm. Od narodenia, odjak živa. Nemá žiadne stravovacie problémy. A potrebuje si kúpiť nohavice. Proste pred 2 rokmi nemal, fakt, že mal jednu nohavice, potreboval si kúpiť nohavice. Jediné, čo mu sedia, sú zo Zary. Vieš, že Zara men. Áno. Tak si proste kúpiť nohavice. A to nie, že on by si, vieš, že nemohol. Alebo, že keby, že ja nie meso, ale keby on papal meso, tak ja som s tým v pohode. To nie je, že on by musel byť, že na tej úrovni, čo ja, ale ja neviem, že pre mňa je tá akceptácia a to chápanie z tej strany partnera taká, že ťa v tom, čo ty chceš robiť, podporuje. Mm-hmm. A že napríklad, že keď si to meso dá, že dobre, že tak keď ty uvaríš vegánsky alebo vegetariánsky obed, tak on si teraz nepôjde urobiť žizek. Alebo že sa o to začne v miere zaujímať, že keď si už kúpie to meso, tak si bude hľadať lepší zdroj, alebo že to aspoň trošku obmedzí. Vieš, čo myslím, že taká tá vzájomná komunikácia a akceptácia, ale že nemôže to ísť len z jednej strany, že ja si neviem predstaviť skôr asi to, že tá druhá strana by to úplne zavrhla a vôbec nevnímal. Ešte by išla hlavou proti múru, no. No, no. Hej, viem, čo myslíš, no. To nie je len v tomto, že no. Chápeš, čo chcem povedať. Hej, hej. Je to, akože, veľmi som rada, že sme sa dostali aj k tejto téme, lebo toto je podľa mňa veľmi dobrý point pre ľudí na zamyslenie sa. Ak sa im chce zamýšľať. Že ešte premostím ďalšie otázky, čo tam bolo, a to, že milujem túto otázku, to veľmi často dostávam, že či nie som pokrytec, keď raz o mňa bola nákupná maniačka a teraz som iniciatorka petície klimaťa potrebuje, alebo celkom, že sa zaujímam o environmentálne témy. Prečo si ľudia, a máme to mnohí tak zafixované, že prečo zmena názoru znamená pokrytectvo, kurník šopa? Prečo zmena to človek sa nemení celý život a keď nie, tak chudák. Chudák človek. Že to je... No a presne toto som minule niekam písala, že niekto sa spýtal, že vážne si myslíš, že človek sa môže zmeniť? Že preboha, samozrejme, a keď sa nemení, tak mi ho ľúto. Hm. Ale naozaj je to tak, že, Povedz, že to máme zafixované, vieš? Že naozaj je strašne veľa ľudí, ktorí ťa majú za pokrytca, pokiaľ ty zmeníš názor. No. A čo to je? To je najprirodzenejšie, čo podľa mňa človek môže urobiť. No. Ale to je presne to, že ja som napríklad v tej fabrike, v tej Číne, alebo keď som riešila tieto témy, ja som tam nikdy nebola sama. Vieš, aj okolo mňa boli ľudia, ktorých sa to ale nedotklo tak, ako sa to dotklo mňa. A tých iných ľudí, čo nehovorím, že teraz sú zlí za to, hej, ale proste každého sa dotkne niečo iné. Niekto môže vidieť dokument, dotkne sa ho, povie mu najlepšia kamoška, dotkne sa ho, to vie, že každý máme ten zlom niekde inde. Ale tých ľudí, čo sa nezmenia, aj keď už tie informácie majú, tak tých sa pýtať nebudú. Mhm. Že prečo si sa nezmenil. Ale ako nám sa zmeníš? A čo teda poviem, že k lepšiemu verzii seba, alebo že celkovo sa začneš zaujímať o veci, ktoré sú podstatné, tak zrazu sa, vieš, že budú teba pýtať, že či nie si pokrytec za to, že si zmenil názor. A to, vieš, že ty meníš názor v toľkých veciach, ale možno to až tak nie je vidieť, že ľudia sa to potom nepýtajú. Ale no, je to zaujímavé, že aj na toto sa ľudia tak pozerajú, že no. No, ono je to spojené podľa mňa s tým, že kto hovorí o tých veciach a kto vyjadruje svoj názor, tak u neho je najviditeľnejšia tá zmena. A ten, kto drží hubu a proste nerozpráva o veciach, tak vlastne nevidíš tie zmeny. Nikdy sa o nich nedozvieš, ak nejaké sú, lebo proste o nich nehovorí. A to je to riziko povolania tým štýlom, akým sme si to zvolili my. Že my o tých veciach proste hovoríme. A ja som sa o tomto bavila presne aj s Nikou Vujsič, ktorý ako keby nosná téma veľmi dlho boli a ešte stále sú poruchy príjmu potravy, lebo proste si tým prešla. A ona presne hovorila, že ona má napríklad strach z toho, že keby sa rozhodla dať si spraviť prsia, pretože je, neviem, tým, že ona vlastne priberala chudla, tak proste s tými prsiami sa dialo to isté a jednoducho momentálne s nimi nie je úplne spokojná. Tak že ona má normálne že strach z toho, že ju ľudia odsúdia za to,
že vlastne preachuje, že maj sa, nauč sa mať rád sám seba a potom vlastne si dá spraviť tie prsia. A ja som ako keby už som prekonala túto fázu. Že ti a to presne sa mi vysvetlovala, že no a to je to, že ty sa musíš proste odviazať od toho, že čo si kto o mne pomyslí a akú má o mne mienku, lebo jasné, že na tom každému istým spôsobom záleží a jasné, že proste ťa to nejakým spôsobom zasiahne, keď niekto ti napíše, že proste niečo, čo je neopodstatnené a úplne od veci, ale že jednoducho, ako keby ako náhle pochopíš, že ťa nedefinuje to, čo o tebe hovoria druhí ľudia, tak je to strašne freeing. A pre mňa, tak ako pre ňu bolo to napríklad s tými prsiami, tak preto pre mňa to bolo vlastne to druhé dieťa. Že ja som veľmi dlho hovorila, že necítim sa proste na druhé dieťa. Nikdy som nepovedala, že nikdy nebudeme mať druhé dieťa. Dobrý pokrytec. Som úplný pokrytec. Vieš, a som proste taká, a presne tie otázky prišli, ako náhle sme oznámili, že som znovu tehotná, tak zase prišli tie otázky, že a prečo, a neprišli tým slušným spôsobom, že zaujímalo by ma, že čo ťa donútilo zmeniť na... Nie, to boli proste... Hovorila. Rýpajúce, nepríjemné otázky, ako keby, keď raz povieš, že momentálne sa necítim na druhé dieťa, tak ako keby to bol proste doživotný záväzok, že ty proste nikdy už nemôžeš mať druhé dieťa a nesmieš zmeniť názor, lebo proste teraz to takto cítiš. A... To povedala na sociálnych médiách a to je svete, to si tam zapíšte. Presne tak. No ja mám toto isté, lebo som ti písala, že ja vlastne nechcem mať deti, ale nie je to žiadnych environmentálnych dôvodov. Ja som to tak nikdy necítila. Mm-hmm. Ja som nikdy necítila v svojom živote, že by som chcela mať dieťa. Zatiaľ, hej, mám 25 rokov, už od 16 ľudia mi hovorili, že to raz príde, to raz príde, teraz mi stále ešte hovoria, to raz príde, keď budem mať 60, stále mi hovorí, že budú hovoriť. Ale vieš, že poprvé, prečo by malo byť zle, že to nepríde? Tuto tému by som tiež chcela otvárať, lebo mám okolo seba ženy, ktorí tiež nechcú mať deti a necítia to tak, lebo to tak nikdy necítili a im to prirodzené deti nemať. A mám pocit, že v niektorých spoločnostiach by si mala deti, aj keby som bola na mojom mieste, tak by som bola tak ovplyvnená. Našťastie mám okolo seba ľudí, ktorí žijú v 21. storočí, ale možno v nejakej inej spoločnosti by som bola donútená to dieťa mať len kvôli tomu, lebo čo by si susedia pomysleli. Hej, napríklad v dobe, keď žila moja babka. Ale možno v 31-tke zrazu budem chcieť dieťa a teraz budem pokrytieť za to, že moje hormóny teraz, alebo vtedy mi nehovorili, že chcem a teraz zrazu chcem, že akože, vieš, je to tak, ja si myslím, že to nepríde, teraz žijem v tom presvedčení, že si myslím, že tie deti naozaj ma nebudem, ale možno ma v 31-tke zrazu, ja neviem, zrazu ma osvieti, že wow, že ja vlastne to dieťa aj k tomu svojmu šťastiu potrebujem. Ale že ako žena v tej spoločnosti mám sa cítiť menej cenná kvôli tomu, že nemám dieťa. Vieš, myslím, že aj toto je taký ten stereotyp. No, je tam taký ten tlak. Čo by sme mali mať a čo by sme nemali mať. A že ako a ľudia to strašne riešia, že to je sranda. A hlavne ako keby riešia tie veci a presne, jak sme sa bavili o tom mlieku, o tých pravdách, že oni vlastne riešia tú vec a oni ani nevedia, prečo im na tom záleží. Oni ani nevedia, že prečo je to podľa nich správne. Oni proste len cítia, že takto to je, takto by to malo byť. Ja som sa strašne rehotala, keď sme vlastne oznamovali našim mojim svokrovcom, že teda akože čakáme druhé dieťa. A oni sa tak potešili, vieš, a a ja hovorím, že no som zvedavá, že do akého počtu detí by ste sa takto tešili a že kedy by prišiel ten zlom, že pre Boha to už je veľa. Vieš, že aj v tomto máme také svoje proste divné vzorce v spoločnosti, že dve deti sú akurát, štyri už sú veľa. A presne aj čo som robila aj rozhovor s Nikou Macinskou, ktorá vlastne má 8 detí, tak ona hovorila, že... No. Ona hovorila... Moja, že mne automaticky prišlo, že 8 detí, že wow, to je mega veľa. No, akože áno, aj mne je to tak, ja sa neviem predstaviť. My sme mali susedov vlastne v paneláku, keď som bola decko, že oni mali 8 detí. Tiež, no. Ale... A to je aspoň? Hej.
Hej, tamtí naši boli v byte a to sme sa niekedy tak čudovali, že wow, akože to boli veľké byty, ale aj tak, no, že... Ale aj veľa detí. Ale aj veľa detí. Ale vieš, že ona presne hovorila, že vlastne prvé dve deti boli chlapec a dievčatko. A tým, že ich mala vlastne, už myslím, že aj to tretie mala tak celkom blízko po tých prvých dvoch, že už vtedy proste ľudia mali blbé reči o tom, že a to na čo chceš tretie, keď už máš proste párik. A toto sú presne tie divné stereotypy, že každý chce chlapca a dievčatko. Toto je pre mňa úplne nepochopiteľné, že a častokrát to počujem od mám, ktoré majú napríklad dve céry alebo dvoch chlapcov, že im ľudia hovoria, že tak dúfam, že to bude chlapec, vieš, že proste čo to je? Podľa seba súdim teba, lebo človek, ktorý nepije celý život mlieko, ešte nebude hovoriť, že takže podľa seba súdim teba. Mm. To platí úplne pri všetkom. Že za to, že ona by chcela toho chlapca, keď už má dve dievčatá. Mm. Ale to je to isté, že keď máš jedno dieťa, sa ťa pýtajú, že kedy máš druhé. Keď máš druhé, sa ťa pýtajú, kedy budeš mať tretie. A keď už máš tretie, už ti hovoria, že vlastne to štvrté by už bolo moc veľa. Stačilo. A hlavne ešte aj poviem z toho environmentálneho hľadiska, z knižky Factfulness, to je, že jak sa to volá, Moc faktov, po slovensky tá knižka, keď sa chcem prečítať, tak on tak pozitívne presne hovorí o všetkých týchto veciach, že on fakty, strašne veľa faktov, zhrňa do takých štatistík a grafov, ktoré sú veľmi ľahko, vieš, pre každého proste porozumiteľné. A my sme schopní, naša planéta je schopná uživiť aj veľkú populáciu ľudí. Vieš, že ten systém my máme nastavený zle, ale ak by sme ho mali nastavený inak, tak my máme tie zdroje, aby každý na tejto planete mal všetko to, čo pre ten život potrebuje. Mm-hmm. Hej, nemal by 4 vily a 2 osobné lietadla, ale tie základné potreby. Čiže preto aj z tých environmentálnych dôvodov moc nechápem, že nebudem mať dieťa, že, lebo zachránim tým planetu. Vieš, že to vlastne s tým vôbec nemá nič spoločné. Tak ono hlavne oveľa viac to súvisí s tým, ako budeš mať to dieťa, aký budeš rodič, aký budeš viesť život. Vieš, že automaticky to, že máš dieťa, podľa mňa neznamená, že vlastne vznikne nejaká väčšia, neviem, či uhlíková stopa je ten správny výraz. Vieš, že áno, bude o jedného človeka naviac, ale pokiaľ ako vy, ako rodina, budete ďalej fungovať, dajme tomu tým ekologickým spôsobom, tak vlastne v porovnaní s niekým iným, to je úplne zanedbateľná stopa. Ako, samozrejme, že vznikne niečo navyše, hej, to sa nedá, že máš nulovo emisné dieťa, alebo nulovo infektové dieťa, ale samozrejme, že je tam ten rozdiel aj s týmto a to stále opakujem aj ľuďom, čo mi hovoria, že udržateľné značky sú veľmi drahé, vieš, napríklad. Mm-hmm. Ale že tričko z udržateľnej značky, ktoré je certifikované, stojí 16 eur, že dobre, niekomu je možno tých 16 eur veľa, ale že niekedy tie veci v tých fast fashion stoja aj viac ako toto, alebo niekto keď sníva o nejakých kabelke, že to si neuvedomujem a potom, že nám to aj dlhšie vydrží, whatever, ale pointa je, že 50% všetkých emisí tohto sveta vyprodukuje 10% tej najbohatšej populácie. Mm-hmm. Čiže my sa tu bavíme o ľuďoch, ktorí si tie veci môžu dovoliť. Mm-hmm. Oni si to dovolia, lebo chápeš? Áno, no. Ja no. Tu neprosím niekoho, kto nemá 5 centov na rohlík, aby si išiel kúpiť rifle za 100 euro, ale človek, čo si kúpuje 25 riflí mesačne, preháňam, ale chápete ma. Ale tak sú aj takí ľudia. No sú. Ja som taká tiež bola, vieš, že som nepotrebovala nič, len som išla si oddychnúť do nákupného centra. Áno. Však šatník vždy si musela kúpiť druhú skriňu. A vieš, že tá to je tá cieľovka, že ktorá by sa na tým mohla zamýšľať, že no. To tiež nemám rada, že zdieľam nejakú informáciu a teraz sa do mňa obujú presne tí ľudia, že ale čo má hovoriť mama s troma deťmi, ktorí žijú zo štátnej podpory a nemá muža a vieš. Hej, ja som presne som toto riešila teraz, lebo vlastne som tehotná. Ja už nemám tie tehotenské veci z toho prvého tehotenstva, lebo som ich darovala proste ďalej.
A teraz som riešila, že na začiatku, keď som otehotnela, tak hovorím, že nič si nekúpim. Že nič nové na oblečenie si proste nekúpim, lebo nepotrebujem. No, tak zistila som veľmi rýchlo, že potrebujem. Ešte, ja nemám to šťastie na to tehotenstvo, že narastie mi iba brúško, čiže by som vedela vlastne vynosiť aj iné veci. Ja proste narastiem celá. Ja som si... Nemôžem nosiť? Vieš čo? Nosím. Ale najhoršie na tom je, že ty ešte keď si tehotná a oblečíš si veľké niečo na seba, sa cítiš ako taký neforemný blob. Že proste, a to ti tak dogabe sebavedomie, ja to nenávidím, že proste ja, no nedávam chceš to, nedávam to. Chcem byť pekná proste. Chcem sa cítiť dobre. A presne teraz vlastne som teda oslovila na spoluprácu About You, lebo ja s nimi mám proste, nemám s nimi ten deal, ako väčšina ľudí, že každý mesiac si beriem nejaké oblečenie, ale jednoducho, že keď potrebujem, tak sa im ozvem. A presne som akože riešila túto dilemu vlastne, že odkiaľ brať tie veci, či do toho investovať a tak ďalej. A povedala som si, že pre mňa asi najlepšie je zobrať niečo, čo je overené, čo proste zároveň teraz sa nedá ísť do obchodu a vyskúšať si. Nedá sa to. Čiže proste objednám si od niekiaľ, kde viem, že to môžem vrátiť, ak to nevyužijem, pretože proste ja netuším, čo mi sadne, čo mi nesadne. Snažím sa, ale presne, že chcem aj teraz, čo budem mať vlastne s nimi teda ten haul, tak chcem vlastne tým ľuďom ukázať, že aj v tehotenstve si môžeš kúpiť veci, ktoré vynosíš aj počas dojčenia, aj počas tej normálnej postavy, že ako keby ukázať, že aj v tom bežnom nakupovaní sa dá proste zamyslieť nad vecami a ísť tým spôsobom, že vlastne myslím, proste myslím dopredu. Nekupujem si, lebo v tom prvom tehotenstve som si také pičoviny s prepačením pokupovala. Ohavné, v živote, ani v tom tehotenstve som to nakoniec nenosila, lebo to bolo škaredé proste. Ale bolo to tehotenstvo, tak som si to kúpila. Ale to je to, že ty už začneš žiť udržateľnejšie vtedy, to som ti chcela povedať, neviem, čo som to povedala, možno som to už spomenula, že sa mi veľmi páči, že aj ty začínaš, a to nie je, že sa meníš na eko žienku, vieš, ani ja nežijem v lese, hej. Fakt, nie. To som v lese, to je len papier. Ale ty začneš žiť ten život, ktorý žili všetci pred našou generáciou, pred generáciou našich rodičov, len teraz to berieme ako niečo brutálne cool a hippie, tak keď sa začneš vedome rozhodovať, a to ti nepomôže len v konzumnom správaní, ty, keď začneš robiť vedomé rozhodnutia, tvoj život sa zlepší, proste kvalita tvojho života, lebo ty nebudeš jak ovca, ty nebudeš, že vieš, koľko ľudí dojde im e-mail, že H&M alebo Zara, alebo hocikto, že máme sale, toto sú veci, ktoré potrebuješ, vieš, a teraz mi napísal niekto, lebo som to presne zdieľala, že vymažte si tieto updates, lebo oni ti každý týždeň povedia, že ty niečo nové potrebuješ. A to je úplná, že to je hovadina, ale ty sa necháš ovplyvniť, keď si v tom kruhu začarovanom. A teraz niekto písal, že si vymazal tie aplikácie a že zrazu zistil, že niečo nepotrebuje, lebo mu došlo niečo, že ešte ani nemá dieťa, ale že už chcela nakupovať detské veci, lebo jej to prišlo. Áno. To je jedno, aj žena, aj muž môže, ale toto bola žena, že jej prišlo, že super cena, pekné veci, tak to bude určite raz potrebovať. Ale vy, keď príjete do tej fázy, čo to už reálne potrebujete, tak sa vám už bude zaspačiť niečo iné. Takže to presne, že zamyslí sa nad tým, že čo ti dáva zmysel, lebo ušetríš peniaze. Vieš, to nie je len udržateľnosť, fakt, že ušetríš strašne veľa peniazy. Presne, mne sa stalo včera toto isté. A na tomto vidím, že on je to stále proces a stále proste človek môže ešte spraviť ten prešľap, alebo práve, že si tak uvedomíš v niektorých situáciách, že podľa mňa ako keby veľa ľudí sa tak bojí, že však aj tak by som si ešte niečo kúpila alebo niečo, ale však to je v poriadku. Len proste myslí nad tým. Vieš, že ja keď som si včera vyberala vlastne tie veci na tom About You, tak som sa to snažila tak akože zmysluplne zostaviť a videla som tam proste detskú súpravu Adidas, ktorá sa mi strašne páčila a viem, že by sme ju využili, lebo momentálne proste Sarka nič také nemá, že fakt, že k babke na záhradu na jar, vieš, že také športové. A teraz som ju videla
A hovorím, že OK, že majú ju akože v jej veľkosti, že kto by som ju mohla zobrať. A teraz hovorím, že no, ale že však budeme mať aj druhé dieťa, tak môžem im kúpiť, že matching outfits. Že dobre, a teraz som si pozrela tie veľkosti a nebolo tam pre tých úplných newborn ani pre proste tie najmenšie veľkosti. Bola tam až nejaká 62, čo Sarka nosila dosť neskoro, lebo ona bola úplne malinké babetko. A teraz ja, že tak kúpim to v tejto veľkosti a kúpim to tej Sarke v tej veľkosti, aby to vlastne na ňu počkalo a aby to nosili v ten istý čas, že a potom si tak hovorím, že bude stokrát. Pamätaj sa, že však vtedy, keď to bude aktuálne, tak vtedy to poriešiš. Keď to stále budeš chcieť a budeš sa to páčiť a proste budeš reálne vedieť, akú veľkosť nosia tvoje deti a nie tu dohadovať proste, že rok a pol by mohli nosiť takú a tak. A to sú ešte dve záľubné veci. Poprvé, že sa bojím, že niečo nebude. Akože máme pocit, že máme málo veci. Nie. Máme tu viac, ako dokážeme kúpiť, takže nebojte sa, bude oblečenie na nákup aj o rok. A potom, že nič také nemáme, to, čo si aj ty povedala. Mm-hmm. Že ja som sa toľkokrát zapalila pred tým, že nič také nemám. Lebo tých vecí je miliarda, takže je logické, že vždycky bude niečo, čo... Čo nemáš. No. Je, že mám na každú príležitosť, proste do kuchyne, do záhrady, na takúto party, na takýto večierok, vieš, jasné, že niečo z tej selekcie nebude mať, ale to neznamená, že to reálne aj potrebujem, lebo možno nikdy na takú príležitosť ani tie veci potrebovať nebudem. Že ja som si napríklad kúpila špeciálne, že veci na doma. A potom preto mám veci, ktoré som nosila von, ale už nie sú také pekné, alebo tak vieš, tie som začala nosiť na doma a že aký to je rozdiel, že tie veci, ktoré niekedy boli pekné na von, čo sú stále v normálnom stave, že prečo by som tie nemohla nosiť na doma, potrebujem špeciálne si kúpiť vieš tej kategórie, že na doma, aby som to mohla nosiť na doma. Áno, taký loungewear. Teraz sme zase pre influencerov, ale minulý niekto promoval pastu na zuby pre tehotné ženy. Mm-hmm. Možno si to všimla. Tak vieš, že to je presne ten marketing, že pasta, keď máš takéto zuby, pasta, keď máš takéto zuby. A pritom... je to pravda. Že to je úplne, no že ale pasta... napríklad, lenže tam máš zase to, lebo ja napríklad presne mala som spoluprácu s tou Bielou perlou a oni majú pastu pre tehotné ženy. A teraz zrazu ja som si tak uvedomila, že začala som si študovať o tej téme, lebo hovorím, čo je za hovadinu, že pasta pre tehotné ženy. A došla som k nejakým štúdiám, kde sa vlastne hovorilo o tom, že nejaká látka v bežných pastách v nejakom množstve nie je proste vhodná pre proste tehotné ženy. Myslím, môže byť, ale že asi áno. Aj že viem, že tehotným ženám sa niečo viac vyplavuje ako bežným, že potom to zase potrebujete doplňať, ale to teraz... No akože tá ústna dutina v tehotenstve to je... Akože väčšia pravdepodobnosť skazivosti zubov, slintáž, proste ja v živote som v noci, akože mi netiekla, že slina z úst, že to, na to tu máme iných ľudí v našej domácnosti. A proste v tehotenstve to je katastrofa, to sa mi tak zobudí, že máš niečo také vlhké, že pozrátim sa. To je hrozné proste. Čiže vtedy som si tak hovorila, že OK, že tak možno vlastne tá pasta pre tie tehotné, že možno proste to zloženie je nejako prispôsobené, ale reálne, kebyže neviem, že existuje pasta pre tehotné, tak sa nad tým vlastne v živote nezamyslím. A presne, že celé prvé tehotenstvo som používala pasty na zuby bez toho, aby som nejako... riešila, že či to je vhodné alebo není vhodné a nikto mi nepovedal, že by to nebolo vhodné. Čiže a vlastne druhá vec je to, že nikto z nás neprehlta tie pasty. Akože to sú stopové množstva, čiže... No však jasne, akože aj inovácia, že je vítaná, že keď niečo vyvinú, že toto je lepšie, ale vieš, že 99% je to len marketing. Áno. Na takéto... Vieš, aby si kúpila toho, čo najviac. Aj tie reklamy, že ti ukazujú, že koľko si máš dať pasty na tej kefku, že porad to už máš aj na celé. A pritom tú pastu ani netreba. No však, presne, alebo že keď sa umýváš, vieš, že tie reklamy, že si celá napenená odhľadu, že sa umýváš, ale pre pána, že ty sa nemusíš mydlom teraz každý deň mydliť, však to tiež akože
keď si umýváš 15 krát do dňa ruky. No. Tej pokožke no. To dvakrát nepomáha. Škodí, čiže, no. To sú, no. A to je to, že to vidíš v telke, príde ti to normálne, vidíš to non-stop, tak to príde normálne aj robiť, ale pritom sa nepýtaš, že dáva to zmysel. Áno, áno, no. No, raňajky no. Hlavnej dňa, alebo že musíš kúpiť prsteň, vieš, že zásnubný, že musíš mať s diamantom, čo vlastne rozbehla v Amerike firma, ktorá, neviem v koľka tých rokoch to bolo minulého storočia, že zrazu diamanty, vieš, že prišli na trh a chceli to predávať, tak všade boli billboardy a reklamy, ako muž dáva žene ten prsteň. Áno, musí to byť trojnásobný plat. Trojnásobný plat, presne. Akože ja som povedala, že ja keby, že mám, lebo však počkaj, toto je môj zásnubný a ten má všade kamienky a toto je moja obručka a tá má vlastne na polovičke kamienky. Ja hovorím Viktorovi, že sú to zirkony proste a ja hovorím Viktorovi, že akože, čo som blázon? Pol jednej výplaty. Kokos, ja ani neviem, koľko to stalo. Ale jeho obručka bola nakoniec drahšia ako moja, tuším. Lebo on má proste tučné prsty, teda no, veľké prsty, no, tučné prsty. Čiže on musel vyfasovať väčšiu obručku. To som si o tebe nepísala. Akože ja som mu hovorila, že čo si blázon, že čo by som takú drahú vec nosila na prste. Vieš, že akože mne to... A to je presne to. A to sa mi napríklad nepáči na, niekedy na sociálnych sieťach a na tom odsudzovaní influencerov, že ako keby takéto hádzanie viny, že influenceri sú zlí, lebo propagujú kozmetiku toto a toto. Kozmetiku, oblečením čo, ale veď to je na tebe, čo si z toho vezmeš. No. Vieš, že ja tiež sledujem kopec influencerov, ktorí sa primárne venujú týmto témam, ale to neznamená, že som proste, že si kúpim každú vec, ktorú oni ukazujú niekde na kamere. Vieš, že a toto je vlastne jedna z tých vecí, ktoré ja sa snažím tým ľuďom nejak tak akože podsúvať, lebo som sa ju naučila aj ja, že vlastne vždy je to nakoniec na mne. Je to moje rozhodnutie, či ja sa tým nechám ovplyvniť alebo nenechám ovplyvniť. A proste, že preto napríklad nemám problém raz, dvakrát do roka spraviť nejaký about you haul, lebo to neznamená, že teraz tým ľuďom kážem, že choď si to kúpiť. Vieš, že... Akože... Prijať tú vlastnú určite, že každý influencer si musí uvedomiť, akú má váhu to, čo robí a to, čo prezentuje a že tým vie ľudí ovplyvniť. Ale v konečnom dôsledku je podľa mňa oveľa dôležitejšie zamerať sa sám na seba ty ako konzument a upraviť to svoje správanie, ako čakať, že niekto iný cudzí bude upravovať svoje správanie, lebo mne sa to tak, vieš. No to určite, ale toto je v nás zakodované kvázi odjak živa, že niečo, vie, že človek, ktorému vzhliadaš a propaguje to, že je úspešný, zdravý, krásny, neviem čo, a teraz niečo ukáže, tak v tebe je niečo, čo potom začne túžiť. To som teraz robila takú letku o luxusných značkách, lebo jak som začala robiť modeling, tak som si kúpila Prada kabelku, lebo každý mal Prada kabelku, a potom som si kúpila ešte aj Miu Miu kabelku, tú Prado som našťastie už predala, tú Miu Miu tam mi vázne v skrini. Ale robila som tú liveku a ukázala som kabelku s nápisom Miu Miu, teraz ty si tam predstav Louis Vuitton Dior, proste značku, ktorú miluješ, alebo teda k nej zhliadaš, boli tomu, že ju propaguje, že celebrity a influenceri, inak kto reálne niečo o tom vie, kto reálne vie, že Miu Miu je pod značkou Prady a kvôli tomu, že sa Miu či Prada, tam majiteľka teraz volala, že mala prezivku Miu Miu, vieš, že to ani človek nevie, že prečo to názvu. Áno. A teraz som zakryla ten nadpis Miu Miu a zrazu tá kabelka sa už nikomu nepáčila. Mm-hmm. Máš tenisky, kde máš Coco Chanel CC, zakrieš to, páči sa si tie tenisky aj bez toho, bola by si ochotná za tie tenisky aj bez toho, aby tam boli tie iniciálky zaplatiť 2000 eur? No nie, no jasné, že nie. No ale že to je tá psychológia, no. A potom, že keď hovoríš, že tí influenceri majú mať tú zodpovednosť, tak téma spolupráce, to by sme to mohli byť. Dora, ale vieš, že oni ju nemajú, oni si to neuvedomujú. Že fakt, že si priznajme, že na celosvetovo tu máme možno 90% influencerov, ktorí si neuvedomujú, že to, čo promujú, má nejaký impact. Že robia to primárne pre peniaze, hej, akože to je realita, o tom sa nemusíme baviť. A podľa mňa, hej, ty niečo, že ukážeš a spoliehaš sa na to, že ten človek, že to je také easy, že povie, že ja niečo ukážem a ten človek nech si z toho zobrať, čo chce.
ale podľa mňa má väčší význam to, čo si povedala ty, že ty k tomu dodáš, že, hej, že kam ty kúpila som si to preto, to preto, to, tak nekupujte teraz, že to len u mňa vidíte, ale toto väčšina ľudí nerobí. Väčšina ľudí povie, že 25% zľava na túto kabelu, pozrite, tak to vyzerá krásne a to je všetko. Vieš, oni vôbec nevzbudzujú v ľuďoch to, aby sa prebudilo v ňo... Áno, nejaké... Prebudilo v to vedomie, pretože oni nechcú, aby sa prebudzalo, oni chcú, aby tie zľavové kódy boli najviac používané, lebo z toho majú nejaké, dajme tomu, percenta. Čiže... Hej, no jasné, no, no, to je pravda. Ale mne to tiež trvalo si uvedomiť, že vlastne, že nie každý si domyslí tú moju pointu, ktorú chcem odovzdať, ale musím ju proste povedať. A nielen pri, akože nielen pri spoluprácach, ale celkovo pri témach, ktoré riešim, tak už to robím oveľa vedomejšie, že proste každú tému, o ktorej píšem, tak sa snažím to poňať tak, aby bolo povedané A, aj B, aj C, aj vieš, že... A keď nie, tak to proste doplním potom na storkách, že ako keby nepodať iba ten prvotný pocit, ale už ho podať nejakým spôsobom spracovaný, aj s nejakým, ja neviem, či poučenie je ten správny názov, ale proste s nejakým, s niečím, čo z toho vychádza. A bola by som rada, keby to tak robili viacerí, lebo vtedy to podľa mňa nadobudne ako keby ten next level, že nedávam ti iba takto niečo, ale proste aj ti to nejako odôvodním a že vlastne aj ten influencer je potom nútený sa viac zamyslieť. Ja som si to na tebe úplne všimla a odkedy sme nahrávali, ja som sa začala sledovať pár mesiacov asi predtým, keď sme nahrávali náš prvý podcast a úplne si všímam, pretože, vieš, nesledujem intenzívne nejak veľmi veľa ľudí, takže si naozaj všímam, že sa meníš. Mm-hmm. Ty povedec. Ja som si o tebe naozaj nemyslela. Ale vieš, že to bude takú inú hodnotu a to ma veľmi teší, lebo na Slovensku naozaj máme len pár ľudí, ktorí tie spolupráce riešia takým tým zodpovedným prístupom a spôsobom. Mm-hmm. No som bola niekde na rozhovore a mi povedala, že no ale že ty na to, že akože promuješ environmentálne témy, že tak máš aj spolupráce. Ja, že hej, tak mám spoluprácu s bezobalovým obchodom so slovenskou vegánskou značkou kozmetiky. Vieš, akože háčme tu teraz do jedného vreca všetky spolupráce, všetkých influencerov a všetko. To aj teraz Maťa Horňáková si zdieľala takú storku od nej, alebo Betka Saloňová od nej zdieľala, že to je fakt blbe, že vlastne influencer sa tak ako influencer. A to... Je to blbé, lebo keď som u zubára, to stále spomínam, ale môj zubár sa ma to non-stop pýta, že čomu sa vlastne venujem, alebo moja babka, lebo ona vždy zabudne, chudinka už, tak, že čomu sa vlastne venujem, tak čo ja mám povedať? Vieš, že akože hej, tak poviem, že dávam prednášky a vzdelávam ľudí, ale chcela by som tak s hrdosťou povedať, že tá moja hlavná náplň práce doteraz bolo, že no, dobre, pol roka, lebo som skončila školu, až potom som sa tomu tak začala aktívne venovať, ale chápeš, že chcela by som povedať, že som influencer, lebo na tom nevidím absolútne žiadnu známku hanby, pokiaľ ty si schopná sa spýtať sama seba, že ovplyvňujem ľudí pozitívnym alebo negatívnym spôsobom. Ja si myslím, že ovplyvňujem pozitívnym, ja si myslím, že aj ty ovplyvňuješ pozitívnym, preto sa to aj spolu rozprávame. Ale vieš, že veľa ľudí, keď by sa toto úplne samo seba spýtalo, tak by možno vyšla tá druhá odpoveď najavo. A teda ja mám byť judgeovaná kvôli tomu, že niekto to robí aj takým spôsobom a v podstate sa hanbiť za to, čo robím. A ja sa musím priznať, že ja tú hanbu niekde vo vnútri asi úplne hlboko ešte trochu mám, lebo ja tomu zúberovi úplne neviem vysvetliť, čo vlastne robím. A áno. Že bolo by ľahšie, keby že môžem povedať, že som právnička v tej situácii, keď tam ležím s tými otvorenými ústami na tom kresle, tak by som si želala, aby som mohla povedať právnička. Ale tak vieš, akože počkaj zase, niekomu povieš, že si právnik a on prevratí očami, lebo má zafixované, že každý právnik je proste slizák. Vieš, že v každom, ako keby vždy to súdime podľa seba. To je pravda. Peti, ešte musím povedať, keď som hovorila, nechci vedieť, ak sa mňa ľudia pozerali, keď som hovorila, že som modelka. Keď som popri škole, 15 si privyrábala modelingom, lebo to proste bolo, vieš, bolo to super na tú dobu, že som proste mohla, aj teraz by to bolo na túto dobu, že som mohla cestovať, spoznávať nových ľudí, blablabla, učiť sa jazyk, že bolo to super. A teraz, keď ja som niekde povedala, že sa venujem modelingu, tak prvé myšlienky, keď si videla niektorých, aj moji učitelia ma tak súdili, že prostitútka, drogy bere. Mm-hmm. Mm.
Vieš, a to je, že ja som vlastne vždycky mala v živote nejaké povolanie, ktoré som vedela, že nie je úplne dobre spomínať na hlas. Takže... Hej, hej, no. Ale je to škoda, lebo ja napríklad som strašne šťastná, že sa živím tým, čím sa živím, že vlastne presne u mňa je to vlastne ten pol rok, kedy sa to preklopilo a reálne sa tým živím. A proste... Včera som bola prvýkrát po troch rokoch u psychologa, lebo som si povedala, že cítim to tak, že chcem to proste a chýbalo mi to a proste... Neviem, strašne sa z toho teším, že som sa na to zasedala. A on sa, nejak sme sa akože tak predstavovala som sa mu, lebo to je vlastne nový psychológ, ktorý nahradil toho mojho a sa ma tak pýtal, že teda čo robím, tak som mu tak hovorila. No čo som povedala? No a teraz ja som sa mu to vlastne, ja som mu vysvetlovala aj to, že ja som kedysi využívala tie sociálne siete na takú moju formu terapie, tým, že som vlastne písala o veciach, ktoré som prežívala, ako som ich cítila a mne to pomáhalo. A hovorím, že no teraz už to nerobím úplne takým bezprostredným spôsobom, pretože chcem, aby tam bola nejaká pridaná message k tomu. Aby to nebol proste čisto emócia, pocit, ale proste, aby to už bolo spracované vo mne, aby som o tom vedela písať z iného uhla pohľadu. A hovorím, že je to iné proste, keď to robíš pred 3000 ľuďmi, ktorí ťa aktívne sledujú, plus nejaký, ktorý ťa akože sledujú tak, že si tam chodia čítať a pindať na teba. A pred 33 tisíc ľuďmi. Že je to proste rozdiel. Cítiš to. A on mi hovorí, že aha, že takže vy ste vlastne taká, že známa. A ja proste, že nie. Ale reálne, keď si predstavíš masu 33 tisíc ľudí, tak je to akože strašne veľa ľudí. No si znamená. Že... Som vôbec ne... Vieš. Že, a presne toto isté mám pri slove influencer, že keď to niekto povie, tak ja som Viktor, keď mi raz povedal, že no, že bol tu, neviem, kto nám tu robili, ja neviem, či nám tepovali alebo čo, a už si to nepamätám, a že proste im ho nejak sa rozprávali a im hovoril, že no, že ja som akože influencerka. A ja, že prestaň, že nehovor to ľuďom. Takže to je tá moja primárna reakcia. A pritom, ako inak to nazveš? No, čiže máš to cca niečo, že no? Čo mám aj v sebe, že... Je to no. Taký blok pred tým. Ale to preto, a pritom no? Som na to fucking proud. Ja som na to fucking proud, keď sa rozprávam s tebou alebo s niekým, kto sa tomu rozumie. Vieš, že môj priateľ, keď vidí, čo robím, že moja náplň fakt, že není, že len dávam príspevky, ale vieš, že mám okolo toho, proste mám prednášky, učím na školách, mám nejaké ďalšie. Kvôli tomu, že môžem robiť toto, vieš, môžem riešiť petície, ako klimaťa potrebuje, alebo viem, no pomôcť sa vyzbierali nejaké, vlastne mám občianske združenie, kde ľudia posielajú 1 euro, ale sila je v tom, že ich tam mám toľko, keď som ich tam mala 4, tak mám 4 eurá na účte, hej? Presne. Čiže prečo nemôžeš využiť to, že máš ľudí, ktorí ťa sledujú a ich veľa, na dobré veci? Že to sa dá, to je úplne ako peniaze. Peniaze sa dajú využiť, vieš, že ľudia majú negatívny názor na peniaze, lebo sa môžu použiť negatívnym smerom, môžem si za to kúpiť atomovú bombu a zhodiť ju tu na senecké sídlisko. Ale môžem ich použiť, vieš, že môžem ju dať, alebo môžem ich dať na niečo pozitívne, alebo môžem ich minúť. Môžem podporiť tým nejaký malý biznis, ktorý podľa mňa robí veci správne. A preto je podľa mňa škoda, že to máme, ale zároveň je to úžasné, že máme tú možnosť. Ja som tiež za to veľmi vďačná, lebo mi to dovoluje sa venovať rôznym projektom naraz, že nemám takúto prácu, že sedím. Áno. Že ľudia si možno predstavujú aj, že je to easy, ale toto podľa mňa sa trošku vytráca, že už podľa mňa ľudia pochopili, že je za tým veľa roboty. Som rada, lebo v minulosti to bolo tiež také, že len si dávaš fotky, akože tiež to niekto povie, už to povie len taký človek, čo chce byť zlý, ale... Áno, no. Hej. Že to vychádza už z toho miesta tej závisti, že si mi proste, že on robí naozaj snú prácu. No, ale že ľudia, čo nás sledujú, napríklad teba, ale mňa už pochopili, že je to časovo náročné, lebo tým, že robím veľa vecí naraz a riešim strašne veľa telefonátov a tak ja niekedy fakt, že strávim 3 hodiny denne telefonátmi a potom, keď switchuješ medzi tými robotami rôznymi, tak to bude strašne veľa energie a ja tým, že riešim seba sa, kvázi ten Instagram, vieš, že stále je to, že ja som toho zastúpení, tak ja to mám v hlave, že celý deň. Nikdy to nekončí. Ja nikdy so svojou prácou, ja si môžem sadnúť o 10. a povedať si, že ty kokos, ale mohla by som dať ešte navyše video, ale mohla by som
na to, vieš, napísať si ďalší podcast, aby som mala predrobiť, keď náhodou niečo stane, alebo že mohla by som. A potom vidíš niekoho, jak on robí a povieš si, a začneš sa aj tak trošku porovnávať, že vidíš, že oni robia toľko to, že aj ty vidíš, si spomínala niečo v tom zmysle, že by si, že keby si nemala deti, alebo dieťa a druhé on the way, tak, že by si to mohla robiť na inej úrovni. Ale to presne len preto vidíš, že niekto na tej druhej, alebo lepšej podľa teba, podľa teba, že tiež subjektívne úrovni robí, tak stále sa snažíš doháňať to, že chcela by si aj ty robiť viac a lepšie a častejšie. No, podľa mňa toto, ako si to popísala, sa vlastne týka každého, kto robí, kto podniká, kto robí sám na seba. Hmm. Že nielen v tej našej sfére, ale fakt, že každý, kto vlastne nie je zamestnanec, tak má tento tlak toho, že vlastne vždy si môžeš robiť niečo ďalšie a proste makať viac a to je na tom ako keby jeden z tých najväčších tlakov, že vedieť, kedy vypnúť, kedy ako keby, alebo dovoliť si, že okej, že tak teraz nemusíš, ja neviem, robiť do 3 ráno, lebo aj ty si dôležitý a tvoj spánok je dôležitý a nielen to, aby vlastne napredovala tá tvoja práca. Len ono proste je to oveľa viac prepojené, ako keď robíš asi to niekoho iného. Keď makáš na seba, ti na tom záleží viac. Alebo keď makáš na svojich projektoch, tak máš k tomu viac emocionálny prístup, ako keď robíš obrovskú firmu, tak odrobíš aj... A keď nespravíš, akože kebyže si zoberiem týždeň dovolenky, tak proste má to priamo hneď ovplyvní. Keď si zamestnanec, zoberieš si týždeň dovolenky, máš ju preplatenú. Ale my, keď si zoberieme týždeň dovolenky, tak akože má to priamy dopad na všetko. Ohľadom tej firmy, teraz keď to nazvem tak. Je to, no. A hlavne aj keď... tá social dilema, ten Netflixový dokument. Neviem, stále videla. Som to nedopozerala. Tak, ja som to inak pozerala 40 minút, to sme boli niekde, si pamätám, to sme boli v Tatrách, kde sme nemali moc dobrý internet a potom nám už nešiel. A som si povedala, že prebáš, toto všetko som už akože počula. Ale potom ono to je lepšie až o tej druhej polovice, kde fakt hovoria také akože zákulisné infošky. A pointa je, že tie sociálne médiá boli fakt vytvorené na to, aby ťa urobili na nich závislými. Áno. A ty, keď ešte pre nich robíš, alebo robíš v tom... Áno. Nutili, ľudia povedať, že neriešim čísla, ale ja fakt vidím reálne rozdiel, keď dám story, dajme tomu, že zbieram na to OZ-ko peniaze, vidím, že som natočila nejaké storyčka, zabralo mi to proste čas a teraz sa preklikne 20 ľudí a pošlo mi 20 eur, alebo keď to vidí veľa ľudí a preklikne sa 200 a mám 200 eur na tom, a môžem potom robiť menej tie ďalšie dni v tom mesiaci. No. Vieš, že to ťažko sa povie, že niečo nerieši, že ono je to celé, ale tak toto je dlhá debata, ale... Je to celé poprepájane hlavne, no a... Ale podľa mňa je fajn vedieť, že to máme všetci, vieš, a každý to rieši v tej svojej, že bublinie, a podľa mňa každý to rieši aj v iných povolaniach, máš niečo, čo ťa hnevá, ale jak by som to chcela ukončiť, je, že ja som veľmi rada, že môžem robiť to, čo ma baví a v čom vidím zmysel. Že to je podľa mňa dôležité si povedať, že robím to, čo mám rád. A to nie je, že musíš robiť niečo filantropické, alebo robiť niečo, neviem, kreatívne. Teba môže reálne baviť v miestnych potravinách, lebo máš proste rád tú komunitu ľudí, ktorá tam chodí nakupovať. Áno. Napríklad je to bezobalové. Miluje mať bezobalové, lebo tam je rovnako nastavený mindsetovo ľudia. A je to krásne, nabíjať to energiou, robíš to, čo ťa baví. A každý to máme v tom niečom inom, ale... Super, že spolu to... A to je opäť, mám pocit, že k tomu, jak sme sa bavili o tom vedomom rozhodovaní, tak aj vedome pracovať je zase taký ďalší level. A to podľa mňa robíš, že robíš niečo, čo ti dáva zmysel. Že sa vedome rozhoduješ, že tam chceš byť a chceš to robiť a chceš do toho odovzdávať energiu. To je pravda. Priala by som si, aby si to viac ľudí takto vedelo pospájať a aby neboli nešťastní, lebo ako ja tvrdím, tak sebaláska je základom šťastia všetkých, lebo keď máš rád seba, tak vlastne máš rád aj druhých. No, to je... Proste, keď máš rád seba, nemáš naozaj rád seba, tak nemáš dôvod proste riešiť druhých, kritizovať druhých, robiť im zlé a proste tým pádom, akože to je objav môjho minulého roka, že sebaláska je kľúč šťastiu. Uvedomíš, tak ťa prestanú hnevať kritiky
také tie hlúpe od druhých, lebo si uvedomíš, že oni sú vlastne len sad people. Áno. Áno, akože mne to veľmi uľahčilo. Napriek tomu to stále riešim, lebo si nemyslím, že je to v poriadku. A chcem tým ľuďom ukázať, že to není proste v poriadku robiť druhým ľuďom zle. Vieš, že... Ale to zase z inej stránky rieši, že ty chápeš, že oni majú problém, ale ty chceš kvázi ochrániť aj tých ďalších nových, ktorí by sa s tým mohli stretávať a brať si to viac k srdcu. Mhm. Alebo najavo vedieť, že to nie je v poriadku sa tak správať ľuďom na sociálnych médiách. No, to nie každý to chápe, ale tak rozumieš mi. Dobre, ja by som to pri tomto ukončila. Som veľmi rada, že sme to ukončili pri takomto niečom pozitívnom vlastne a nie pri tých hororových prognozách do budúcna a ohľadom pandémie a tak ďalej. A dieťa mi to už vykrikuje za rohom a dúfam, že mi Viktor navaril obed, takže ti veľmi pekne ďakujem, že sme sa dnes porozprávali. Mám takého tušaka, že to bude asi najdlhší podcast zatiaľ. To nezostrihaš, takže začiatok dá? Nie. Tak uvidíme, odkiaľ to strihnem.